Najnovinnejší týždenník vo Francúzsku priniesol raz na svojich stránkach zaujímavý prípad, ktorý sa odohral počas druhej svetovej vojny v meste Nantes. Istého večera tak začal kňaz svoje rozprávanie, som bol, kto zazvonil. Otvoril som dvere a uvidel som pred sebou asi 40-ročnú pani. Bola veľmi bledá a vrúcne prosila: "Pán farár, poďte rýchlo vyspovedať a zaopatriť istého mladého muža, ktorý čoskoro zomrie." Podal som jej notes, do ktorého mi zapísala adresu. Uistil som ju, že hneď prídem. "Nech vám pán Boh odplatí vašu láskavosť a chráni vás od každého nebezpečenstva," povedala dotyčná pani a zmizla. Zišiel som do kostola a vzal som všetko potrebné k zaopatrovaniu chorých. Adresu som našiel hneď. Keď som zazvonil, otvoril mi asi 20-ročný muž, ktorý bol veľmi prekvapený mojou návštevou. "Nie, to je omyl. Tu nikto chorý nebýva a vôbec ja nemyslím na smrť," odpovedal mladý muž. Tu som mu ukázal notes adresou, ktorú napísala neznáma pani. "Rukopis sa mi zdá známy, ale pani si asi pomýlila ulicu." Mladý muž ma pozval dnu a celkom nečakane sa rozhovoril. "Už 2 roky sa chystám, aby som vás vyhľadal, oče. Chcel by som vám povedať, akým veľkým hriešnikom som ja. Človek je už taký, odkladá zo dňa na deň. A tak prejdú roky." Rozpovedal mi celú svoju smutnú históriu, pokorne uznal svoje omily, vyspovedal sa a ja som ho rozhrešil. Keď som od neho odišiel, začal som hľadať inú podobnú ulicu, ale stále som myslel na zvláštnu návštevu, ktorú som mal, a na mladého muža. Odbíjali práve 2 hodiny. Zrazu hlboké ticho prerušil rev sirén a nastal letecký nálet. Začali padať prvé bomby, mesto horelo na viacerých miestach, všade bolo počuť zúfale výkriky a volanie o pomoc. Vyhľadal som stanicu prvej pomoci. Privážali ranených a mŕtvych. Chodiac od jedného k druhému som zakopol o jednu mŕtvoru. Pozrel som sa dolu a zmeravel som od údivu. Bol to ten mladý muž, ktorého som ani nie pred hodinou vyspovedal. V mysli mi zneli jeho slová: "Ale ja som mladý a zdravý a nemyslím na smrť." A už stál na prahu večnosti. Začal som v jeho vrecku hľadať nejaký doklad. Medzi zažlknutými papiermi v peňaženke som našiel fotografiu asi 40-ročnej pani. Skoro som zamdlel. Bola to tvár onej ženy, ktorá ma niečo pred polnocou prišla prosiť, aby som prišiel vyspovedať mladého muža. Na fotke bolo slovo "mamička". Našiel som aj druhú fotku. Bola to fotka spomínanej pani z pohrebu. Bol tam aj list, ktorý začínal slovami: "Môj drahý syn." Porovnal som rukopis. Písmo bolo zhodné s písmom v mojom notese, adresou jej syna. Boh jestvuje, evanjelium je pravdivé a nepochopiteľné a podivuhodné je možné. Milí poslucháči, v tomto príbehu vidíme silu lásky a silu materinského srdca. Týmto príbehom otváram našu pravidelnú sobotnú reláciu Od ucha k duchu s našou dnešnou témou Teológia srdca, srdce ako centrum duchovného života v človeku. Dovolte mi, aby som v štúdiu Rádia Lumen privítal nášho dnešného hostia, ktorého z nášho vysielania určite poznáte z relácií najmä z košického štúdia, otca Ľuboslava Petrička, kňaza košickej eparchie a exorcistu, ktorý je v týchto dňoch v Banskej Bystrici a v tejto chvíli je naživo v štúdiu Rádia Lumen. Prajem vám požehnaný a pokojný sobotný večer. Vítajte. Ďakujem pekne a zároveň aj ja pozdravujem všetkých poslucháčov, ktorí nás poslúchajú. Ďakujem. Som veľmi rád, že ste prijali pozvanie do dnešnej relácie Od ucha k duchu. Hada môžem prezradiť našim poslucháčom, že momentálne dávate v grécko-katolíckej farnosti biskupa Pavla Petra Gojdiča v Banskej Bystrici, ktorú spravuje náš programový riaditeľ otec Jan Krupa, aj takú duchovnú obnovu. S akými pocitmi ste prichádzali do tejto farnosti a možno aké sú také tie vaše prvé reakcie alebo odozvy na spomínanú duchovnú obnovu? Tak prichádzal som s dosť dobrými pocitmi, lebo vlastne už nie prvýkrát som navštívil túto farnosť i zároveň tak trošku aj poznám malé, ale milé spoločenstvo v tejto farnosti, tak trošku aj v diaspore by som mohol povedať.
No a odozvy na túto duchovnú obnovu, tak myslím, že sú dosť také zaujímavé, lebo vlastne hovoríme o takých konkrétnych problémoch, či spojené s exorcizmami, či s modlitbou. Aj tiež sme sa aj dotkli aj tej teológie srdca, či tej duchovnosti ľudského srdca. Takže vlastne snažíme sa jedným slovom odovzdať ľuďom Krista. Aký program ste absolvovali, respektíve aký program vás zajtra ešte čaká? Tak zajtra o 10. hodine bude svätá liturgia s katechézou. A tým vlastne sa už završia tieto duchovné cvičenia. Dnes sme mali svetú liturgiu, potom bola katechéza v rámci liturgie, katechéza po svetej liturgii aj s otázkami vlastne ľudí, ktoré dávali buď anonymne, alebo sa pýtali. Alebo sa pýtali, áno. A bola aj svätá spoveď. Vyslúžili sme aj sviatosť zmierenia tým, ktorí o to mali záujem. Takže zajtra svätá liturgia v kostole svätej Alžbety, v tzv. Alžbetke, ako to volajú Banskobystričania. To je možno pozvánka pre tých, ktorí sú z okolia Banskej Bystrice, tak nech sa páči zajtra. A tak symbolicky takú rozhlasovú duchovnú obnovu v tomto mesiaci máj môžeme prežiť aj dnes večer v relácii Od ucha k duchu. Pokojný dobrý večer a ničím nerušené počúvanie vám praje aj dnešný vysielací tým, ktorý zabezpečuje dnešnú reláciu majster zvuku Richard Švarba, hudobná redaktorka Diana Rauchová a moderátor Pavol Jurčaga. Tak pohodlne sa usaďte, lebo v tejto chvíli začíname. Ďakujeme milosrdnému Bohu za požehnané chvíle, ktoré sme prežili na 10. púti Rádia Lumen do Svätyne Božieho milosrdenstva v Krakove. Kardinál Stanislav Dziviš. Nech to vaše pielgrimovanie bude dziękczynieniem za kanonizację, za dar Jana Pavla II, papieża świętego wielkiego. Ďakujeme za všetkých, ktorí ste s nami putovali, i za tých, ktorí nás počúvali. Biskup Štefan Sečka. Staňme sa milosrdnými synmi a dcérami milosrdnej matky a horlivo prejavme svoje milosrdenstvo ku všetkým, ale najmä k uboleným a trpiacim matkám, ktoré sa tak veľmi podobajú sedembolestnej matke. Nech milosti, ktoré sme pri pramení Božieho milosrdenstva načerpali, nás posilňujú počas nášho každodenného života. Biskup Stanislav Stolárik. Niektorí prichádzate s deťmi vo svojom srdci, lebo sa modlíte za nich a je za všetkých svojich drahých. Ale niektorí vezmete tie svoje detičky aj za ruku, možno ešte len v kočíku a už predsa sem prichádzate. Takže toto je taká naša obrovská nádej a ja verím, že aj na budúci rok sa stretneme a ešte potom veľa rokov. Tak to bol rozhlasový Krakov 2014. Ďakujeme.
Tak ešte raz pokojný sobotný večer, milí poslucháči, počúvate reláciu Od ucha k duchu. Naším hosťom je dnes večer otec Ľuboslav Petričko, kňaz Košickej eparchie a exorcista. Približne do pol jedenástej sa budeme spoločne rozprávať na tému teológia srdca, ako som to avizoval. No a po pol jedenástej nás bude čakať aj modlitba oslobodenia od zla, ktorá je vnútri nás. Takže naozaj, ak vydržíte, potom sa spoločne s nami môžete aj modliť. Oče, ako ste sa tak dostali, aj ako sa rodilo to vaše povolanie? Poďte sa trošku predstaviť našim poslucháčom. Tak, ďakujem. Bol som ako pastoráčný kňaz, začínal som v roku 1998 čene na Tisov, potom nasledovali štúdia v Ríme. Z Ríma potom som odišiel na Ukrajinu, na Zakarpatskú Ukrajinu, do Mukačevskej eparchie, kde som pôsobil necelé 4 roky. Pôsobil som v seminároch, v Ušorode, v Chuste, ale venoval som sa aj pastorácii, lebo vlastne bola tedy ešte požiadavka zo strany biskupa Milana Šašíka, lebo ešte nebol taký dostatok kňazov v Mukačevskej eparchii. A po návrate na Slovensko mi potom vladyka Milan Chautru dal dekret k vykonávaniu, okrem toho, že som dostal farnosť v Slavkovciach, dostal som vlastne aj dekret, to bolo to na jar roku 2008, dekret k vykonávaniu služby exorcistu pre Košickú eparchiu. Čo znamená to slovo exorcista? Slovo exorcista znamená vlastne
ako ten, ktorý vyháňa zlého ducha. Čiže vlastne, alebo oslobodzuje človeka od zlého ducha. Exorcizmus je liturgický úkon, na ktorý sú vlastne predpísané modlitby, aj postupy. Je to, už neviem presne od ktorého storočia vlastne, ale viem, že biskupy delegujú kňazov vo svojich eparchiách, vo svojich diecezách k vykonávaniu tejto služby. Nepýtal som sa k tejto službe, dostal som ju vlastne a prijal som ju z poslušnosti. I vlastne bolo to pre mňa takou výzvou k ďalšiemu štúdiu, ďalšej práci na sebe, vlastne k modlitbe i potom stretávaniu sa, či pýtaniu sa vlastne, alebo by som povedal, učeniu sa od skúsenejších exorcistov. Potom či osobné stretnutia, či z literatúry a tak ďalej. Takže. Čím sa vo svojej službe exorcistu stretávate? S akými prípadmi? S čím? Je to veľmi rozmanité v dnešnej dobe a môžem aj povedať, že je to iné, ako to bolo napríklad na začiatku, keď som začínal v roku 2008 na jar. Vidím, že mnohé veci sa zmenili, alebo zmenili sa aj postoje ľudí, ale zmenili sa aj, tak by som povedal, príbehy mnohých ľudí, ktoré vlastne možno aj príčiny, ja už riešim skôr ako následky, vplyvu zla na dušu, na srdce človeka. Lebo myslím, že aj tým, že žijeme rýchlejšiu dobu, žijeme aj prebehli rôzne zmeny v našej dobe, aj v myslení ľudí, myslím, že aj v správaní sa ľudí. A tým vlastne je ten vplyv zla podľa mňa akýsi väčší. Ja sa väčšinou stretávam aj s akutnými posadnutiami, potom sú to, neviem ako to nazvať, tak skôr psychicko-duchovné problémy, rôzne depresie, potom sú to rôzne stavy rôznych, ja by som povedal, nepokojov, potom vyrušovania, môže byť aj vyrušovanie zlými duchmi, potom sú aj vyrušovania zosnulými, aj takéto veci riešime. No ale najviac, čo ako tak ľudia prichádzajú, sú vlastne tie také duševné problémy. Spolupracujete ako exorcista napríklad aj s lekármi? Snažím sa nadviazať kontakty s lekármi pri niektorých prípadoch, lebo trošku u mňa je, by som povedal, že mám aj ako v tom radosť, že moji títo veriaci, ktorí prichádzajú a žiadajú tú službu exorcizmu, vidím, že mnohí sami spolupracujú tie s lekármi, že už navštívia či psychologa, či priamo lekára, psychiatra, ak je to potrebné, že už väčšinou prichádzajú u mne takí, ktorí už berú medikamenty. Takže vlastne myslím, že tá spolupráca je tam v tej veci dosť dobrá, že keď je potrebné, stále zavolám psychiatričke a pýtam sa vlastne, ako tento problém riešiť, alebo čo by ona odporúčala z tohoto hľadiska, alebo ako ďaleko sa ja môžem dostať v tomto probléme so svojimi modlitbami a tak ďalej. Samozrejme, k tejto téme sa potom ešte postupne dostaneme. Vy ste spomínali, že ste pôsobili na Ukrajine. Áno. Dnes sa o tom veľa hovorí, najmä o všelijakých tých politických aj tlakoch a napätí, ktoré je medzi Ukrajinou a Ruskom. Ale pozrieme sa tak z toho takého praktického hľadiska. Aká je mentalita ľudí, kde ste pôsobili? Pôsobil som na Zakarpáti, takže, ale chodieval som si robiť aj duchovné cvičenia na východnú Ukrajinu, do Charkova. Čiže vlastne som teda, kedy aj ja sám som porovnával mentality. Ukrajina je krajina, kde je tých mentalít viac, lebo je to obrovská krajina s mnohými rozmanitými regiónmi. Aj myslím, že
I to Zakarpátie má svoju, myslím, že aj osobitný aj historický vývin, ale aj život cirkvi som si všímal, že je iný napríklad ako na tej východnej Ukrajine. A z druhej stránky som vnímal aj isté také, už ako kňaz, hej, pri práci s ľuďmi som vnímal aj isté zranenia ľudí ešte z toho obdobia sovietského. Jednak aj, by som povedal, duchovne. Ja som väčšinou pracoval so seminaristami, ale keď som pracoval vonku v teréne s ľuďmi, väčšinou som stretával ľudí, ktorí prichádzali s vnútornými zraneniami. Žiadali o modlitbu, o duchovný rozhovor. Takže to bola pre mňa taká krásna skúsenosť. Aj jedna škola. Ukrajina bola pre mňa istou školou, by som povedal. I školou pokory, aj školou takej dôvery v Boha. Ako ľudia na Ukrajine prežívali svoju vieru, náboženstvo? To som vnímal intenzívnejšie, ako vnímal som, že intenzívnejšie ako napríklad u nás, lebo po návrate na Slovensko som trošku porovnával aj svoju farnosť s ukrajinskými veriacimi a by som povedal, že tam stále ako si trvala tá eufória spádu, z rozpadu Sovietskeho zväzu aj vtedy, takže vlastne ja som videl, že oni viac si vážili tú slobodu, viac ako si, hej, chrámy boli plné, čiže vlastne ľudia ako si tak viac sa kontaktovali na kňazov, chceli s kňazmi rozprávať na východnej Ukrajine, chceli vlastne toho kňaza aj osobne poznať. Veľakrát sa pýtali, hej, ako ona môže kázať, keď nás nepozná. Hej. Čiže tam to bolo trošku tak na takom osobnom kontakte, čím na východ, tu na západnej Ukrajine, na Zakarpáti išlo skoro niekedy aj takú masovú pastoráciu, hej, keď bolo, ale aj tu boli vlastne ľudia, ktorí vyhľadávali ten kontakt s kňazom a vlastne. Takže ja myslím, že bolo to trošku vtedy, keď ja som pôsobil v tých rokoch, bolo, ja som vlastne išiel vo februári 2003, hej, čiže vlastne pred 11 rokmi, hovorím, bolo to trošku také intenzívnejšie vtedy. Stretávali ste sa aj s predstaviteľmi iných vierovyznaní, iných cirkví, aké boli tieto stretnutia? Tak ja myslím, že oni aj stále k nám zahraničným, ako nás volali, alebo k Slovákom, alebo oni sa správali, by som povedal, vedeli sa diplomaticky správať, že nebolo nejaké, ja som aspoň sám nenatrafil na nejaké konflikty alebo na nejaké neprijatie, či sme sa stretli s pravoslavným biskupom v Mukačeve, či s pravoslavným biskupom v Charkove, väčšinou s pravoslavnými som mal tak stretnutia, kontakty, lebo je to, by som povedal, väčšinová cirkev na Ukrajine. S inými konfesiami už menej. No a s rímskokatolíkmi, hej, som bol tiež, čo ako prirodzená tam bola tá spolupráca vlastne, lebo mali, ja som tedy už poznal, mali sme aj v seminári v Ušhorode hebiritualistov františkánov, ktorí pôsobili, hebiritualisti boli saleziani v Ušhorode, kde už myslím, že majú aj svoju farnosť dnes. No a potom tiež som aj navštívil, sme navštívili aj otca biskupa Majneka Mukačeva, rímskokatolického biskupa. Takže vlastne myslím, v rámci katolíckej cirkvi medzi obradmi bola tá spolupráca veľmi, veľmi dobrá. Taká vzájomná pomoc, ja som videl, medzi grécko a rímskokatolíkmi. Na upravoslávnych to bolo tak záležalo viac menej od toho územia, alebo od tých takých, jak by som povedal, tam boli ešte tedy, bolo to obdobie, keď boli chrámy nepodovzdávané zo strany pravoslávnej cirkvi, takže ešte to boli také trošku napätie. Ale hovorím, my sme ako misionári nevstupovali do týchto vecí. To sa už riešilo medzi hierarchami potom. Počas komunistického režimu predpokladám, že aj cirkev na Ukrajine trpela v Sovietskom zväze. Áno. Môže to byť aj pre nás také svedectvo, že napriek tomu veľkému útlaku, ktoré trvalo v podstate viac ako 40 rokov, a vidíme to aj na tom Fatimskom posolstve Panny Márie, že napokon moje nepoškodené srdce zvíťazí, môžeme to byť aj také veľké svedectvo, že cirkev vlastne prežila, teraz sa rozrastá, že to môže byť pre nás svedectvom, že krv mučeníkov je takým semenom nových kresťanov? Áno, áno. Je to veľká pravda, lebo vlastne na Ukrajine trpela celá cirkev. Ja myslím, že trpeli katolíci, trpeli aj pravoslávni. Hej, vlastne tá
takým druhým koloseom, ako nazval Jan Pavol II, nazval Solovky, ten solovecký láger, kde hej, bolo aj veľa, veľa, dokonca tedy bolo tam internovaných a 180 pravoslávnych biskupov, ktorí väčšina z nich podstúpila mučenickú smrť, takisto aj katolíckych kňazov, biskupov, vlastne grécko-katolíckych kňazov, tiež mnohých vyvážali na Sibír. I ja som si všimol takú jednu vec, keď som napríklad cestoval do toho Charkova, ako bolo vidno z vlaku, že ako rastú nové chrámy. Hej, či na Haličine, či potom pred Kyjevom, lebo vlastne je to taká dlhá cesta, 27 hodín vlakom, hej, z Ušorodu. Ja som videl vlastne, ako tá cirkev, ako tie chrámy, ako tá cirkev, to kresťanstvo tam stáva z hrobu, doslova, že vlastne stále som ako si tak vnímal, že je tu Kristus, ktorý má moc nad smrťou, že hoď sa nechá v tej cirkvi pochovať, alebo nechá vlastne dovolí, aby tá cirkev bola nejakým spôsobom prenasledovaná, ale stále je tam ten aspekt vzkriesenia, že stále príde to vzkriesenie po každom prenasledovaní. Potom ma tak trošku povzbudzovalo, lebo som videl, že to je symbol Krista, ktorý stáva z hrobu aj na tej Ukrajine. Predpokladám, že ste poznali aj svedectvá niektorých mučeníkov, ktorí položili život za vieru. Mohli by ste aspoň niektoré priblížiť našim poslucháčom? Tak dosť ma oslovilo vlastne aj mučeníctvo vladíku. On bol vtedy tajným vladíkom, tajným biskupom, vladíka Petro Oros, ktorý vlastne bol zastrelený v tej dedinke Selce, hej, ktorá má obdobu aj tu, myslím, že je to aj pri Banskej Bystrici. Banskej Bystrici, hej, vaše drajšie pôsobisko, ale aj na Zakarpati. Tam sa vlastne rozdvojujú tie cesty, jedna na Vinohradovo, druhá na Chust. A tam je vlastne ten pomník, je tam kríž. A pri tom pomníku je kríž, kde vlastne je to miesto, kde bol vladyka Petro Oros, myslím, že mal niečo po 30-ke, hej, bol vysvetený biskupom Romžom, tiež mučeníkom. A on vlastne bol zastrelený, keď niesol Eucharistiu ku chorému. Čiže vlastne potom, samozrejme, svedectvo biskupa, mučeníka, blahoslaveného Teodora Romžu, hej, ktorý vlastne bol takým neochvejným strážcom svojho stáda, že i napriek tomu, že vedel, že vlastne, lebo mu to tedy aj vtedajšia NKVD pripomínala, že riskuje život, keď pôjde napríklad na posiadku toho miesta, kam šiel vlastne posediť ten chrám, že vlastne riskuje život, ale on ako neochvejný strážca svojho stáda, ako pastier svojho stáda, položil život za grécko-katolícku, za celú katolícku cirkev, za vernosť svätému otcovi, práve tiež pri Mukačeve na Ukrajine. Takže myslím, že tá mučenická smrť a mnohých iných, hej, ktorí vlastne ešte možno budú, hej, ako som spomínal, či vladyka Petro Oros, či vladyka Alexander Chira, ktorý zomrel v Kazachstane vo vyhnanstve, či iní mučeníci, či mnohí kňazi, ktorí sa nevrátili zo Sibiri z gulagov, či vlastne blahoslavený Teodor Romža, že ich mučenická krv prinesie nové plody a vlastne to už je len Božej prozreteľnosti, kedy rozkvitnú alebo kedy zakvitnú vlastne tie semená, ktoré oni zasiali. Tak ako by ste povedali, že krv mučeníkov je semenom nových kresťanov. Dovolte ešte poslednú otázku k súvislosti s Ukrajinou. Myslím, že zajtra čakajú Ukrajinu prezidentské voľby. Tá situácia je naozaj veľmi vážna, ako som povedal, aj v súvislosti s Ruskom. Čo v tejto chvíli môžeme my? Predpokladám, že modlitba má najväčšiu silu. Modliť sa za Ukrajinu, lebo ja myslím celkové, že je to dosť ťažko skúšaný národ. Ja myslím, že v istej veci, hej, nechcem zachádzať, lebo ani veľmi by som povedal tak úprimne, že a v tej politike tak nerozumiem, ktorá, lebo sú to, hej, počúvame rôzne správy, ale jedno je, čo
by som povedal, že i tá úcta k Matke Božej, ktorú ja som tam videl na Ukrajine, úcta k Pane Márii, veľký kult k Pane Márie, tie modlitby, ktoré sú tam znášané dennodenne, hej, ktorý ten národ, kde sa tie národ, lebo Ukrajina nie je len ukrajinský národ, hej, žijú tam aj Slováci, žijú tam aj Maďari, žijú tam iné konfesie, žijú tam dokonca aj samotní Rusi, hej, čiže vlastne je to národ, je to krajina viacerých národov, kde vlastne tá viera v Boha, hej, môže týchto ľudí spájať. A ja by som tak, myslím, odporúčal hlavne modliť sa za pokoj na Ukrajine. Ďakujem za toto, také vaše osobné svedectvo o Ukrajine. Opäť si trošku zahráme a po pesničke sa pozrieme už na našu dnešnú večernú tému Teológia srdca. Pripomeniem kontakt do štúdia, alebo vysielame naživo z Banskobystrického štúdia Rádia Lumen 0911 913 933 a 0908 677 665. Mailová adresa, ktorá je vám v dispozícii dnes večer, lumen@lumen.sk. Láskou svet spoutej, dej zášti hráz, ďábel boj vzdáva, boj s láskou v nás.
21 hodín, 5 minút, milí poslucháči. Pripomeniem, že počúvate sobotnú večernú reláciu Od ucha k duchu, vysielanú z Banskobystrického štúdia Rádia Lumen. Našim hosťom dnes večer je otec Ľuboslav Petričko, kňaz Košickej eparchie a exorcista. Našou dnešnou večernou témou je teológia srdca, srdce ako centrum duchovného života v človeku. A ja ešte pripomeniem kontakt do štúdia pre vaše otázky 0911 913 933 a 0908 677 665. Naša mailová adresa, ktorá je vám k dispozícii, okrem týchto SMS-kových čísel, je lumen@lumen.sk. Oče, a teraz sa poďme trošku započúvať do vášho rozprávania vo forme prednášok na našu dnešnú večernú tému Teológia srdca. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Srdce je vlastne takým základom duchovného života. To vidím ako exorcista, ako kňaz, že vlastne tie problémy, ten vplyv zla, alebo ten zlý vlastne najviac útočí na tú duchovnosť srdca človeka. Preto získať spásu alebo nadobudnúť spásu znamená nadobudnúť, získať svoje srdce. Nám je čo bližšie. Všimáme si cez deň, že nám sú bližšie okolnosti, prostredie, predmety, ale nie srdce. Hej, keď to tak porovnáme, cez deň sa viac všímame tých vonkajších vecí, predmetov, vzťahov, okolia, prostredia, ale málo kto sa všíma srdca. Predmety, vlastne prostredie, robia to, že pre nás sa srdce stáva ďalekým. My žijeme ďaleko od svojho srdca. Čo sa stáva, keď vidíme nejakého človeka, ktorý je od nás ďaleko? Ten človek je pre nás malý. Čím viac sa fyzicky vzdialujeme od neho, tým vidíme, že ten človek je stále menší. Napríklad, keď cestujeme autom alebo vlakom. Takisto aj hora, keď je blízko tá hora, tak je pre nás veľká. A keď sa od nej vzdialujeme, je pre nás už malá. Tak vlastne je to aj s našim srdcom. Naše srdce je malé, keď sme od neho ďaleko. Keď je ďaleko od nášho vedomia. Je pre nás také veľké, ako si ho ceníme. Ale vieme, že keď je pre nás malé, tak to malého srdca sa aj málo mestí. Ale keď je zas veľké, že je srdce pre nás na prvom mieste v duchovnom živote, tak je pre nás veľké a môžeme aj obrazne povedať, že do veľkého srdca sa aj viac zmestí. Skúsme teraz sa pozrieť do Svätého písma v druhom liste Korinťanom, kde svätý apoštol Pavol píše druhý list Korinťanom 1:22, kde svätý apoštol Pavol píše, že on nás označil pečaťou Ducha Svätého i dal nám do našich srdc zavdávok Ducha Svätého. Dal nám do našich srdc zavdávok Ducha. A potom tiež druhý list Korinťanom, 3. hlava, tam je, kde vlastne druhá hlava, druhý a tretí verš, kde vlastne svätý apoštol Pavol píše, že vy ste náš list, napísaný nie atramentom, ale duchom živého Boha na telesných tabličkách srdca, na telesných tabuliach srdca. Na našich srdciach je písaný list. Veľakrát vidím, keď tak vlastne aj my si všímame cez deň, počas dňa, že na našich srdciach, svätý apostol píše, že nie atramentom, ale duchom živého Boha má byť písané na tabuliach nášho srdca. Vidíme, že často na tabule nášho srdca píšu list iní duchovia, len nie Boží. Hej, často je písaný list duchom hriechu. A Apokalypse sú také slová, kde opisuje svätý apoštol Ján posledný súd, keď hovorí, videl som malých a veľkých, ktorí mali otvorené knihy pred sebou. A tie otvorené knihy, to sú vlastne naše srdcia.
Hej, čiže vlastne my pred Bohom otvoríme knihu, ale čo vyjde z tej knihy? Keď sa tam hromadia v našom srdci cez hnev, cez urazenosť, cez strachy, cez nepokoje, cez neprajnosť, sa tam hromadia iní duchovia. Hej, píše sa tam perom iného ducha, veľakrát, len nie Božieho. Preto vlastne je potrebné, lebo vlastne to naše srdce je takou knihou. Buď je knihou smrti, alebo je knihou života, pre večný život, hej, u spravodlivého človeka. Alebo je knihou smrti, keď vlastne tam zapisujeme, alebo zaznamenávame si do tej pamäte nášho srdca, alebo ako hovoria, do podvedomia. Hej, podvedomie, to je vlastne pamäť, duchovná pamäť srdca. Veľakrát sa zapisuje zlo. My si aj všímame, že v našej pamäti je viac založené zlo. Viac si pamätáme na veci, ktoré boli buď nepríjemné, na veci, keď nás niekto urazil alebo ublížil nám. Hej, ale málo si pamätáme, keď nám niekto pomohol, či nás niekto povzbudil, či nám niekto niečo daroval. Hej, čiže vidíme, že vlastne je tu problém aj s tou pamäťou srdca, ktorá je večná. Večná pamäť, večná pamiatka spievame, to je pamäť duše, hej, keď vlastne spievame na pohrebe večná pamiatka, čiže to vlastne je pamäť srdca, tá pamäť je večná, ona s nami ide na večnosť. Keď ja mám v pamäti urazenosť nejakú z detstva, z mladosti a nevymodľujem, hej, že je to zapísané v knihe mojho srdca, tá urazenosť ma bude prenasledovať aj na večnosti, keď ma prenasleduje tu. Hej, pokiaľ človek nebude vlastne tú svoju pamäť srdca premodľovať. Budeme rozprávať aj o tom vlastne, ako očisťovať túto pamäť srdca. Preto vlastne srdce, dokonca svätý apoštol Pavol píše v 2. liste Korinťanom, 4. kapitola, 6. verš, kde hovorí svätý Pavol zaujímavé slova, lebo Boh, ktorý povedal, nech z temnot zažiari svetlo, zažiaril v našich srdciach, aby priviedol na svetlo poznanie slávy Božej na tvári Ježiša Krista. Nech materializuje sa, stáva sa kamenným od toho hnevu, od urazenosti, od strachov. Ale keď prichádza Božie svetlo, to ako keby vychádzalo slnko, srdce sa začína otvárať, srdce začína byť živým. Prichádza mi vlastne aj na um ten príbeh z Evanjelia, keď Pán uzdravuje v sobotu tú ženu s vyschnutou rukou. Hej. Kde mala vlastne vyschnutú ruku. Ruka je tiež tak v teológii, v byzantskej teológii, ponímaná ako symbol srdca. Ruka. Hej, lebo ruka je aj nástrojom lásky. Takisto otvorená ruka a zatvorená ruka. Otvorená ruka to je ruka, ktorá dáva, ale ktorá aj dostáva. Hej, je otvorená od Boha dostať niečo, ale je ruka, ktorá dáva, ktorá, hej, aj keď podávame ruku človeku, podávame ruku s otvorenou, hej, ruku otvorenú. Čiže to je symbol živého srdca, otvoreného srdca. A takisto zatvorená ruka, hej, ruka zatvorená v pesť, je už symbolom mŕtvého srdca. Je to už agresívne srdce. Srdce, ktoré nevie dávať, skôr ruka, ktorá nevie dávať, ale skôr zraní, a ruka, ktorá nevie ani prijať, lebo je zatvorená. Hej, čiže tá tma v duši spôsobuje, že skôr tá ruka sa zatvára. U nás vidíme aj počas dňa, hej, že naša ruka sa veľakrát aj otvára, aj zatvára. Hej, čiže podľa toho, čo vstupuje do nášho srdca, či tam vstupuje svetlo, ktoré otvára ruku, či tam vstupuje tma, ktorá skôr zatvára ruku, alebo zatína ruku v pese. To je vlastne symbol mŕtvého srdca. Čiže preto aj kresťan je povolaný aj k tomu svetlu, ktoré chce Boh zapáliť v našich srdciach. Čiže srdce vlastne, keď dostáva to svetlo od Boha, hej, to je vlastne už stav duše.
stav duše, lebo svetlo je v duchovnom ponímaní miernosť, pokoj, milosrdenstvo, láska, čiže ten duch blaženstiev, duch blahoslavenstiev. Stav duše to je vlastne už Božie kráľovstvo. Ale kto dnes hľadá svetlo vo svojom srdci? Kto dnes hľadá stav svojho srdca? Vidíme, že Boh chce zažiariť v našom srdci. Preto vlastne my sme od rána cez deň povinni hľadať svoje srdce viac, ako hľadáme ostatné veci. My hľadáme viac vzťahy, lebo v nás je tak hlboko založené vedomie, že my si myslíme, že naše srdce potrebuje vzťahy. A svätý apoštol Pavol píše, že naše srdce je chrámom Svätého Ducha. Čiže naše srdce v prvom rade potrebuje ducha, Božieho ducha. Hej, Boží duch má byť príčinou srdca, nie vzťahy. Vzťahy majú byť následkom srdca. Hej, keď ja mám dobré srdce, keď sa snažím srdce naplňať pokojom, Božím duchom, tedy už dávam srdce aj do vzťahov. Ale vzťahy nemôžu byť príčinou srdca. Príčinou srdca je oslava Boha, poďakovanie sa Bohu. Príčinou srdca je duch pokánia. Hej, prosíme Boha o zmilovanie. Či cez 50. žalm, zmiluj sa Bože nado mnou, Bože buď milostivým nehriešnemu. Toto všetko vlastne robí naše srdce svetlým, očisťuje naše srdce. Čiže u nás vlastne srdce má byť tým vedúcim, ktorý nás vedie, a nie vedeným. U nás je to naopak, lebo u nás je skôr srdce vedené, ťahané vecami, okolnosťami, vzťahmi, slovami iných ľudí, na ktorými cez deň rozmýšľame. Čiže nie srdce vedie vzťahy, ale u nás vzťahy ťahajú srdce. Hej, a malo by to byť naopak. Srdce má viesť vzťahy. Srdce má byť nad vzťahmi aj nad situáciou. Preto sa môžeme aj opýtať, že kto z nás má rád svoje srdce. Keď pán Ježiš hovorí, miluj blížneho ako seba samého, miluje tým, že milovať svoje srdce, milovať vlastne Boha vo svojom srdci. Lebo veľakrát aj lásku chápeme, alebo dnešný svet veľakrát chápe lásku ako uspokojenie sa nejakou príjemnosťou. Lásku ako nejakú eufóriu. Láska to nie je hľadanie príjemnosti. Láska to nie sú inštinkty. Láska to nie je duševnosť, telesnosť. My sa máme usilovať o duchovnú lásku, nie o duševnú lásku. Ceniť, milovať inú osobu znamená milovať jej život, počuť ju, chrániť ju, oceniť ju, ceniť si jej dušu, srdce, ceniť si Boha, ktorý je v tej milovanej osobe. Hej, ceniť si Boha v každej osobe. Ak tak sa hovorí, že ak milujeme nejakú osobu, milujeme aj jej deti. Ak si vážime nejakú mamu alebo nejakého otca rodiny, ceníme si aj jeho deti. A tak je to aj so srdcom, lebo srdce je dieťaťom Boha. Naše srdce, ktoré sme dostali ako dar, je dar života v našom srdci a je to dieťaťom Boha. Keď si vážim Boha, vážim si aj svoje srdce, aj srdce iných osôb. Naše srdce nie je vychované k láske. Naše srdce je suché, je ustavené, ustavične vysušované živlami tohto sveta, vášňami, strachmi, hnevmi. Naše srdce je vlastne vysušované emóciami. Preto aj apoštol Ján hovorí v liste, nemilujte svet ani čo je vo svete. Čiže on myslí nemilovať svet tou emocionálnou láskou alebo emocionálnou nejakou, by som povedal, emocionálnou závislosťou na svete, lebo svet cez emócie vysušuje, vyťahuje zo srdca život. Hej, máme napríklad ako nejaký hmyz, či komár, alebo ovad, ktorý sadá, hej, na človeka, alebo na zviera, vieme, že vyťahuje krv. Môže vyťahovať či človeka, či zo zvieraťa. A takisto aj emócia, svet cez emócie, lebo svet nás rozpaľuje cez emócie, cez želania, cez nepokoje, cez príjemnosti, hej,
toto vlastne vyťahuje zo srdca život. Hej, čiže vlastne i v tom je to, že príjemnosti tohto sveta, hoci aké boli príjemné, oni sú stále nepokojné. Emocionálna radosť je radosť nepokojná. A duchovná radosť je radosť pokojná. Srdce naše túži po príjemnostiach. Príjemnosti pre naše srdce to je oslava Boha, ako som povedal, pokánie, ďakovanie Bohu. A my veľakrát hľadáme napríklad televízor. Televízor môže byť, že srdce hľadá uspokojenie cez nejaký vonkajší objekt, cez nejakú emóciu, lebo aj ten televízor si viac zapíname televízor viac kvôli emócii, kvôli telu, ako kvôli duši. Čiže už tam, či človek má nejaký nepokoj v sebe, či možno prežil nejakú emóciu, či nejakú hádku, ide teraz aj bez ohľadu na to, aký program beží, zapnú si ten televízor, lebo vlastne tam čaká obdržanie zás nejakej emócie príjemnej a tak ďalej. Toto všetko vysušuje srdce. Preto svet má byť nástrojom šťastia človeka, nemá byť príčinou šťastia človeka. Svätý apoštol Pavol hovorí v liste Kolosanom, 3. kapitola, 15. verš, nech duch Boží vládne vo vašich srdciach. Nech duch Boží, niektoré preklady majú, nech duch Boží panuje vo vašich srdciach. Čiže vidíme nie inštinkt, nie emócie, ale pokoj. Lebo duch Boží je pokoj, kráľovstvo Božie je pokoj. Čo spievali anieli na poli pri Betleheme? Pokoj ľuďom dobrej vôle. Čiže Pán po vzkriesení hovorí svätým apoštolom, pokoj vám. Do toho sme povolaní, lebo pokoj robí ľudské srdce svetlým. Hudba, čo hrá.
kríž. Viem, že som zradil, no túžim sa vrátiť. Kde si jedine ty? Kde si jedine ty? A my pokračujeme v relácii Od ucha k duchu s otcom Ľuboslavom Petričkom v našej téme Teológia srdca, tak sa opäť započúvajme do jeho slov. Takže príčinou života pre srdce má byť Boh, nie svet. Boh, čiže vlastne úvaha alebo pozornosť nášho úmu, našej duše, keď je sústredená na Boha, na Kristove slova, na evanjelium, keď je sústredená na uvedomovanie si prítomnosti Boha, tedy vlastne srdce dostáva život, lebo Boh je prameňom pre život srdca. Takisto aj myšlienka, lebo srdce dýchá cez myšlienku. Myšlienka je dýchaním, duchovným dýchaním nášho srdca, s tým vlastne, že aké ja myšlienky vyberám, napríklad myšlienka hnevu, ktorá v srdci sa vlastne stáva už duchom srdca. Čiže ten hnev sa môže stať duchom srdca. A takisto myšlienka pokoja, radosti, myšlienka svetla, hej, myšlienka dobroprajnosti, ktorá robí srdce svetlým, robí srdce pokojným, robí srdce ľahším. Aj Spasiteľ hovorí, dávajte si pozor, aby vaše srdcia neoťaželi. Čiže neoťaželi od tých myšlienok, ktoré materializujú srdce. Ktoré robia srdce kamenným, robia srdce ťažkým, alebo robia srdce už nie duchovným, ale telesným. Preto my veľakrát nemáme, naše modlitby nemajú takú moc, naše modlitby nemajú takú silu, veľakrát nemáme moc ani nad zlým, pretože my nežijeme silami srdca. My žijeme silami sveta, čiže hrubými silami. Hej, hrubé sily, oni prikrývajú srdce. Hrubé sily, to je ten hrubý odev, ktorý dal Boh Adamovi a Eve, keď sa píše, hej, v knihe Genezis, že zaodel ich do hrubej kože alebo do tých odevov. Preto vlastne sily nášho srdca nie sú, nemáme takú silu. My keby sme žili viac silami srdca, čiže pokojom, keby v našich mysliach, myšlienkach bol viac dialog pre vnútorný pokoj srdca, dialog pre dobrotu srdca, dialog kvôli pokoju srdca, kvôli dobrote srdca, dialog vlastne kvôli duchu blahoslavenstiev, lebo to je už duch Krista, ktorý vlastne robí srdce živým, ten duch blaženstiev, duch blahoslavenstiev. Keby viac sa v našich mysliach odvíjal tento dialog, tým by vlastne by sme oživovali sily nášho srdca. Lebo napríklad sily vzťahov prekrývajú srdce, robia srdce slabším.
lebo sú to hrubé síly, sú to vzťahy, predmety, kto čo povedal, kto ma urazil, kto tam ako, hej, to tam čo kde položil. Hej, čiže vlastne to je vonkajší svet, ktorý prikrýva síly srdca. A vnútorné vlastne síly srdca oživujú, môže to byť aj duch pokánia, že vidím vo svojom srdci niečo zlé, napríklad sedí tam duch urazenosti alebo duch závisti, začínam vymodľovať toho ducha zo seba. Hej. Čiže vidím, že už keď som viac sústredený na svoje srdce, už som ako si viac voľný, viac slobodnejší od vonkajšej situácie. Preto aj Spasiteľ hovorí tie slova, že hej, že už prešli u Jána, už prešli zo smrti do života. Čiže prešli z tých vonkajších síl do života srdca. To sa už dá na zemi. To nielen po smrti prejdeme zo smrti do života, ale tento večný život už začína na zemi. Lebo síly srdca to sú Božie síly. Dobrota, miernosť, pokoj, hej, a síly tohto sveta to sú pozemské síly. Hej, to sú síly, ktoré nemajú s večnosťou nič spoločné. Hoď naše srdce snažíme veľakrát cez deň orientovať na nejaký vonkajší objekt, na nejakú vec, či nejaký problém, či nejakú našu priviazanosť k nejakej vonkajšej veci. Táto vec nemôže robiť srdce pokojným, lebo táto vec nie je ani večná, nie je ani pokojná, nie je táto vec ani duchovná, nemôže robiť srdce duchovným. Čiže vlastne takou osnovou nášho srdca má byť Boh, alebo Kristovo slovo z Evanjelia. Preto vlastne hovorím o týchto silách, lebo aby tá naša modlitba, či to naša moc nad zlom, ktorú nám Boh chce dať, aby mala väčšiu silu. Aby to vlastne sme viac žili, alebo aby sme začínali vlastne žiť ten večný život už tu na zemi. Preto chcem aj obrátiť pozornosť našich poslucháčov na ďalšie veci, ktoré vlastne je treba ako vedieť pri týchto, keď sa zaujímame o srdce, že modlitba je vlastne dýchaním srdca. Kde nie je modlitby, tam je srdce mŕtve, lebo srdce tam nedýcha. Starať sa o modlitbu. Modlitba, ona je vtedy dobrá, vtedy je živá, keď je pokoj v srdci, keď sa mení stav srdca. Pocity očisteného srdca sú správnym ukazovateľom pravdy, hovoria otcovia. Pocity očisteného srdca sú správnym ukazovateľom pravdy. Nečisté srdce, ono stále horí niečím. I žalm hovorí, žalm 38, 11. verš, srdce sa mi prúdko rozbúchalo, sila ma opustila. Čiže nepokojné srdce stráca silu života v sebe. Nepokojné srdce. Hej, zlo, my berieme zlo jak niečo normálne, jak niečo prirodzené. Hej, ja sa urazím, bo mám právo sa uraziť, ja sa hnevám, bo mám právo sa hnevať. Myslíme si, že to je ako prirodzenosť nášho srdca. To nie je prirodzené. Hej, prirodzenosť nášho srdca je dobrota, milosrdenstvo, láska, pokoj, duch pokánia. Hej, čiže vlastne tieto veci dávajú silu srdcu. A nečisté srdce, ono vlastne stáva sa hluchým. Hluchým voči blížnemu, hluchým a slepým voči Bohu. Najväčšou takou rozšírenou vecou, s ktorou sa ja ako exorcista stretávam, je jeden problém u ľudí, ktorý ničí dušu, ničí vnútorného človeka, ničí srdce a jeho síly. Je to vlastne, použijem ukrajinské slovo, pretenzia alebo výhrada voči niekomu. Hej, výhrada. Je to reakcia, ktorá ťa ničí. Hej, že niekto napríklad nerobí tak, ako si predstavujeme, alebo čo ja viem, niekto napríklad mi nezavolá, niekto ma nepozve niekam, už mám pretenziu voči tomu človeku, hej, čiže výhradu. Hej, táto výhrada je strašnejšia ako príčina.
Tá výhrada je strašná aj tu dnes a tak aj na večnosti, lebo je to vlastne už taký súd nad mojim srdcom, keď toto ja púšťam do srdca, lebo vlastne tam si už srdce vyberá súd. Môže tam byť aj nejaká urazenosť skrytá, môže tam byť skrytý nejaký hnev. Je to vlastne už taká predchuť posadnutosti, predchuť pekla. Lebo vlastne tam už situáciu považujeme za dôležitejšiu ako dušu. Situáciu považujeme za dôležitejšiu ako srdce. Je ešte jedna vec nás milí, že nie v situácii je život. Život je v srdci. Zachoval si srdce, ostal si nad situáciou. Strátil si srdce hnevom, nepokojom, strachom, tedy ťa už situácia ovládla. Preto otcovia cirkvi hovoria, dať čas Bohu, Boh vyrieši situáciu. Tedy už začíname byť nerozumní, keď pokladáme niečo za dôležitejšie, ako je naše srdce. Tam hovorí svätý apoštol Pavol u Rímanom, v liste Rímanom 1.28, list Rímanom hovorí o prekrútenom rozume. To sú vlastne už prekrútené hodnoty. Keď pokladáme niečo za dôležitejšie, ako je naše srdce. Duchovný rozum robí človeka duchovným. Praktický rozum robí človeka praktickým. Telesný rozum robí človeka telesným. Kde je tvoj poklad, tam je aj tvoje srdce, hovorí pán v horskej reči. Čo pokladá za základ, za objekt rozumu, tým sa aj naplňaš. Keď už človek hľadá šťastie vo vonkajších, materiálnych, dočasných príjemnostiach, to je už človek mŕtvy srdcom. Je to človek duševný, ale nie duchovný. Taký človek je stále nespokojný. Stále nepokojný, človek neuspokojenosti, človek strachov. Hej, tam už je srdce plné strachov. Čiže stáva sa otrokom toho, čo má v srdci, otrokom tých nepokojov. Veľakrát vlastne vidíme aj v rodinách, napríklad otec a mama pokladajú prácu za dôležitejšie niečo, ako je napríklad srdce ich dieťaťa, nemajú na dieťa čas. Potom dieťa, napríklad keď už dospieva, chce sa s niečím zveriť svojim rodičom, s nejakým problémom, alebo sa to dievča, mladé dievča zaľúbi, chce sa podeliť s mamou, s rodičmi. Rodičia na to už nemajú čas, lebo nie ty si mi dôležitý, ale dôležitá je tu moja robota, moja kariéra. A potom naozaj je tam taký problém, ktorý sa tiahne, ktorý vidím ja ako exorcista pri riešení niektorých problémov u ľudí, že je tam ten problém medzi deťmi a rodičmi, tie zranenia z detstva rôzne. Potom takou chronickou chorobou našej duše je ten nedostatok lásky alebo nedoľúbenosť, ako hovoria Ukrajinci. Dieťa nemá dostatok lásky, to je problém. Veľakrát vidím, že je problém, či založiť si manželstvo, či založiť, alebo vstúpiť do manželstva, založiť si rodinu. Hej, potom hodzaj sa vydá, hodzaj sa ožení, ale ani tam nenachádza šťastie, lebo ona alebo on lásku iba stále čaká. Hej, taký človek je ustavične chorý na nedostatok lásky. Tam je ustavičná pretenzia do niekoho či niekomu, ustavičná negatívna reakcia na niekoho, stále bolesť srdci, skrytá urazenosť, chronická urazenosť. Hej, čiže vlastne veľakrát človek si toho nie je ani vedomý. Preto vlastne naše srdce je ešte taká jedna vec, že my sme viac ľudia logiky. My nie sme ľudia srdca. Naša logika je viac chladná. Naša logika nemá na zreteľ dobrotu srdca. Naša logika viac analyzuje objekty, vzťahy. Hej, my viac srdce krmíme logikou, než Bohom. Hej, než vlastne vzťahom s Bohom. Lebo vo vzťahu s Bohom je život. Naša logika neslúži srdcu. Naša logika skôr trestá srdce.
Čiže logika je dobrá vec, ale ak zaspokojuje srdce, ak slúži srdcu. To je taká jedna vec a druhou vecou, ktorou vlastne sa trestáme všetci od malička, to je vlastne naša pravda. My od malička pletieme bič na seba, pletieme taký korbač na seba, našou korbač, bič z našej pravdy. Ja mám pravdu, nie ty. Hej, či v rodine, či vo vzťahoch medziľudských, ja mám pravdu. Čiže my sa trestáme vlastnou pravdou, lebo v našej pravde niet pravdy. Lebo v našej pravde niet dobra. Dobro rovná sa pravda. My cítime, že naša pravda je výsledkom viac emocijných týchto hnevu. Naša pravda je výsledkom logiky, uvodzovkách našej urazenosti, našich hnevov, našich strachov. Hej, koľko napríklad je strachu v našej pravde? Koľko je tam urazenosti od detstva v našej pravde? Hej, ja som urazený, bo ja mám pravdu. Hej, v takej pravde nie je pravdy. Preto aj Kristus hovorí, spoznáte pravdu a pravda vás oslobodí, ale oslobodzuje nás Kristova pravda, lebo naša pravda nás zabíja. Zabíja v nás lásku, zabíja v nás pocity pokoja, zabíja čistotu nášho srdca. Čiže naša pravda vlastne neniesie v sebe Kristovho ducha. Chýba tam Kristov duch v našej pravde. Čiže nie tam dobroty. A keď tam nie dobroty, nie tam pravdy. Môže tam byť pravda, ale pravda už zlého ducha. Hej, alebo zlej síly, zlých temných síl. Čiže v tomto vlastne je, to sú veci, ktorými my vlastne veľakrát to naše srdce trestáme. Čiže je tu taká otázka, že ako zachovať srdce. Zachovať srdce znamená zachovať dobrý stav duše. Zachovať pokoj v duši. Lebo keď ja ustrážim pokoj vo svojej duši, vtedy ja ustrážim aj rodinu. To je pre rodičov skôr povedané. Hej, keď otec nestráži pokoj vo svojej duši, jak on potom môže ustrážiť pokoj v rodine? Keď nestráži otec alebo mama lásku vo svojom srdci, milosrdenstvo, ako potom môže ustrážiť lásku vo svojej rodine. Hej, čiže v tom je vlastne aj taká otázka, že nakoľko si vážime srdce svoje, nakoľko sa naučím vážiť si svoje srdce, natoľko sa naučím vážiť si srdce inej osoby. Milovať svoje srdce, to je milovať Boha. A zachrániť aj seba samého. Cítiť svoje srdce, to je už cítiť večnosť v sebe. Preto aj Spasiteľ hovorí, je to v liste, nie v liste, v Evanjeliu od Matúša v 7. kapitole, hovorí Spasiteľ zaujímavé slova, je to ešte horská reč. Vchádzajte tesnou bránou, veď priestranná brána a široká cesta vedie do záhuby a mnoho je tých, čo ňou vchádzajú. A do života vedie tesná brána a úzka cesta a málo je tých, čo ju nachádzajú. Tá tesná brána, tá úzka cesta, to je naše srdce. Čiže cesta je v nás. Lenže my práve, keď už hľadáme tú príjemnosť Boha, tú dobrotu Boha vo svojom srdci, stávame sa slobodnými od tých vonkajších príjemností. Lebo hozbiaké boli vo svete príjemnosti, ako som povedal, oni sú stále nepokojné. V príjemnostiach tohto sveta nie je života, tam nie je večnosti. Tam je skrytý nepokoj, ktorý skôr zabíja srdce. Preto hľadať, vstupovať tesnou bránou. Dokonca sám Spasiteľ hovorí, že ako je málo tých, čo ju nachádzajú, lebo my nehľadáme vlastné srdce. Nehľadáme tam cestu, nehľadáme tam Boha. Preto vlastne, či modlitba, či viesť dialog v hlave, hej, dialog s myšlienkami pokoja. Lebo ja by som tu aj použil napríklad prvý žálm, ktorý sa
aj u nás vo východnom obrade dosť často spieva na večierni. Je to blažen muž staroslovenský, ale po slovensky blahoslavený ten, ktorý nechodí podľa rady bezbožníkov. Nestojí na ceste hriešníkov, nesedáva v kruhu posmievačov, ale má záľubu v zákone pánovom a v jeho zákone, o jeho zákone rozjíma dňom a nocou. Prvý, hej, žalm číslo 1. Bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo úrodu dáva vo svojom čase a jeho listie nevedne a všetko, čo robí, bude sa mu dariť. Čiže vlastne blahoslavený muž, ktorý nechodí na radu bezbožných. Tá rada, tá porada tých bezbožných prebieha v našom srdci. Alebo tak v našom ume, hej, ktorý vlastne vyživuje srdce, rada bezbožných to je porada s našimi myšlienkami. My väčšinou v hlave vedie, alebo v srdci vedieme poradu s myšlienkami hnevu, s myšlienkami strachu, s myšlienkami neprajnosti. To je porada, na ktorú nás často volajú títo duchovia, týchto myšlienok od rána. Hej, však pohovor s nami, pohryz niekoho tam v myšlienkach. Hej, či je to duch urazenosti, duch nejakej nedobrej, nejakých nedobrých spomienok. Čiže vlastne my vedieme dialog. Keď ty vedieš v hlave dialog s týmito duchmi týchto myšlienok, ty si vlastne už na porade s bezbožníkmi. Ako to býva na každej porade, nás zvyknú aj dačím ponúknuť, nie? Poseď s nami ešte. Čiže vidíme, že vlastne ja už vtedy som strom, ktorý už nie je pri potoku čistých vôd, ale pri potoku špinavých vôd. Hej, tam už listie, tu píše, hej, že listie môže vednúť, lebo ten, ktorý vedie dialog s dobrými myšlienkami. Prečo nevedieme dialog s myšlienkami milosrdenstva v hlave? S myšlienkami lásky? Prečo sa nenecháme uniesť voči niekomu duchom milosrdenstva, ale skôr sa nechávame uniesť duchom hnevu voči niekomu? Hej, čiže tu píše, jeho lístie nevedne a všetko, čo robí, bude sa mu dariť. Naše srdce žltne, vedne, tak jak lístoček na strome, lístok v jeseni vedne, žltne, lebo stráca život, tak isto aj naše srdce môže vednúť, žltnúť, lebo vlastne zlo vytláča zo srdca život. Hej, čiže už vtedy vlastne ja stojím, som ako strom, ktorý je zasadený pri potoku mutných vôd, nie pri potoku čistých vôd. Čiže vidíme, že vlastne človek ničí seba sám svojim vlastným zlom. Hej, ktoré vlastne preto ja som pokladal aj potrebné hovoriť o týchto veciach, lebo veľakrát hovoríme o exorcizme ako niečo o nejakých senzáciách alebo priamo o nejakých konkrétnych týchto už ako vonkajších veciach, ale najväčší ten boj prebieha na úrovni toho ľudského srdca. Preto aj Dostojevský hovorí, že najkrajším miestom na zemi je ľudské srdce. A je to vlastne aj tým, že ten taký najväčší boj duchovný prebieha na úrovni, na pôde toho nášho srdca. Das Glaube, Love, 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 Love
A ja pripomeniem kontakt do štúdia, lebo v tejto chvíle budem odpovedať na vaše SMS-ky a maily, takže SMS-kové čísla 0911 913 933 a 0908 677 665, mailová adresa lumen@lumen.sk. Prvako prejdeme na spomínané SMS-ky a maily. Dovolte, oče, otázku odo mňa. Ako povedať ľuďom, alebo ako odpovedať ľuďom, ktorí povedia, že popierajú existenciu zla, existenciu pekla, existenciu zlého ducha? Ja myslím, že k tomu ani netreba vieru, aby sme vedeli, že zlo existuje. Lebo vlastne my to zlo cítime v pocitoch. Keď si uvedomujeme svoje pocity, napríklad máme pocity hnevu, pocity strachu, pocity istej neprajnosti voči niekomu, tých pocitov vlastne uzažívame stav pekla. Je to, lebo cítime, že horíme v pocitoch, alebo vidíme nejakého človeka, ktorý nám ublížil ísť po ulici, už sa nás dvíha tá negatívna emócia, ktorá vlastne rozpaľuje našu dušu. Hej, tým ohňom zla. To je vlastne už skúsenosť s peklom tu na zemi. A takisto aj skúsenosť s nebom, s dobrom, keď máme v sebe pocit pokoja, pocit dobroprajnosti, pocit pokory, pocit milosrdenstva voči niekomu. To je už skúsenosť vlastne, že už tu na zemi cez pocity, lebo duša má pocity, pocity môžeme nazvať aj dýchaním duše. To je vlastne už tu zisťujeme, vidíme na zemi, že čím dýcha naša duša. Takže vlastne je ťažko aj popierať existenciu zla, keď vlastne my ju sami zažívame, sami s ňou máme skúsenosť. Že vlastne to peklo je vlastne v našich pocitoch. Ono nie je na nejakom určenom zemepisnom mieste, alebo niekde vo vesmíre, ale je vlastne v nás, ak si to peklo do seba púšťame, hej, cez zlé myšlienky. Píše nám poslucháč František. Duchovný otec, sú to hrozné veci, o ktorých hovoríte, že sa odohrali v našich srdciach. Ukážte cestu, ako z toho, alebo z tohto začarovaného kruhu uniknúť. Čo robiť? No, svätý apoštol Pavol hovorí jednu krásnu vetu v liste Galaťanom: za všetko ďakujte, lebo taká je o vás voľa v Kristu Ježišovi. Čiže aby príčinou mojich myšlienok bol Boh alebo Boží pokoj, snažíme sa ďakovať. Najprv preďakovať negatívne situácie, ktoré sa stali v našom živote, aby sme neboli otrokmi tých negatívnych situácií. Ďalej je vlastne vo vedomí si uvedomiť, že všetko, čo sa s nami deje, je, že každá situácia alebo príčinou každej situácie je Boh. Všetko, čo sa s nami deje, je dovolené, dopustené Bohom. Čiže vlastne, keď toto ja si uvedomujem, že snažím sa za každou situáciou, aj za každým človekom, ktorý je nám posielaný do cesty, vidieť Boha, tedy vlastne vidím, že už príčinou, že tam sa už srdce očisťuje. I poďakovaním sa srdce očisťuje, lebo poďakovaním sa vlastne vracia do srdca život, keď ďakujem Bohu. Za každú situáciu, ako píše Pavol, za každých okolností ďakujte. Nehovorí za skoro všetky, ale za každých okolností. To je už skriesenie pocitov, to je skriesenie duše, skriesenie srdca. Tá poďaka, tá vďačnosť, poďakovanie. Potom
to, že si uvedomujeme, že za každou situáciou v našom živote je Boh. Tedy vlastne ja už som viac sústredený na Boha. Tam už je srdce viac sústredené na Boha ako na situáciu. Tým sa srdce očisťuje, tým prichádza do srdca Boh. Takže to sú také dve cesty, ktoré vlastne môžu to srdce očisťovať. Potom je modlitba. Hej, ale modlitba, ktorá prechádza cez úm. Čiže modlitba, že ja si každé slovo uvedomujem v úme. Čiže môže to byť aj modlitba so zatvorenými ústami, napríklad, že sa v úme modlím. Napríklad Ježišovu modlitbu, alebo modlitbu svätého ruženca. Pane Ježišu Kriste, zmiluj sa nado mnou hriešným. Alebo modlitbu k Božej Matke. Hej, čiže vlastne tedy prichádza cez úm, ktorý je dýchaním srdca, je dýchaním duše, prichádza vlastne do srdca pokoj, ten Boží pokoj, o ktorom píše svätý apoštol Pavol, že Boží pokoj, ktorý prevyšuje každé chápanie, bude chrániť vaše srdcia v Kristu Ježišovi. Boží pokoj, nie situácia. Nie tedy, keď sa zmení situácia, mi bude lepšie. Tedy mi bude lepšie, keď sa zmení stav mojej duše na pokojný. Hej. V srdci treba hľadať príčinu šťastia človeka. Príčinou šťastia človeka je prítomnosť Boha v srdci, nie situácia. Píše nám poslucháč Rasťo, je to také konštatovanie, je požehnaním byť prítomný v cirkvi, ktorá zmierenie pozdvihla na úroveň bezprostrednej možnosti kontaktu s Bohom ako zrozumiteľnú cestu k spáse. Zmierenie, ešte by som raz poprosil. Je požehnaním byť prítomný v cirkvi, ktorá zmierenie pozdvihla na úroveň bezprostrednej možnosti kontaktu s Bohom ako zrozumiteľnú cestu k spáse. Predpokladám, že aj v tejto SMS-ke poukazuje na dôležitosť a význam sviatosti zmierenia. Toto je tam vlastne, my tiež robíme takú jednu chybu, že my sa spovedáme. Ale my sa spovedáme neznamená, že my sa aj pokajame tedy, že je tam aj duch pokania za našou spovedou. Naše spovede sú väčšinou formálne vymenovanie hriechov, alebo nejakou stupenkou na sväté príjmanie, aby som možno na príjmanie, tak sa idem vyspovedať, ako mi niekto povedal. Ale pokánie to je zmena myšlienky, ktorá očisťuje, zmena myšlienky alebo zobratie takej myšlienky, ktorá očisťuje moje srdce. Napríklad zmena myšlienky o susedovi, zmena myšlienky o blížnom, hej, prestať súdiť človeka, prestať niekoho hovárať. Tedy som sa aj pokajal. Hej, tedy tá spoveď je potom už vlastne len takým završením toho môjho obrátenia. Hej. Čiže vlastne vždy tam začiatkom duchovného života je vlastne pokánie. Toto aj Božia Matka hovorí v svojich zjaveniach, kajajte sa. Lebo to vlastne pozýva k začiatku toho duchovného života. Tam začína môj život s Bohom. Ale spoveď nemôžeme chápať len ako čosi formálne, že ja vymenujem hriechy a vlastne to nejde. Hej, tam ide o to, že ja sa chcem zmeniť, ja sa chcem zmieriť s Bohom, chcem zmeniť stav svojej duše. Čo znamená urobiť si dobrú svetú spoveď, respektíve ako sa pripraviť, ako prežiť sviatosť zmierenia dobre? Je to príprava, ja by som povedal, je to taká práca tiež na svojom srdci. Hej, ja keď chcem zmeniť stav svojho srdca, musím vidieť chorobu svojho srdca. Ja keď idem k lekárovi, musím otvoriť ako pacient, hej, svoju nemoc, alebo odkryť svoju nemoc, nezakrývať svoju nemoc. A takisto vlastne je to aj s chorobou nášho srdca, lebo každá vášeň, hnev, strach je už chorobou duše alebo srdca, duchovného srdca. Tedy môžeme vlastne otvoriť Bohu dušu, aby nás Boh začal liečiť, uzdravovať. Lebo Boh je lekár duše i tela. Čiže vlastne spoznať v sebe, že som otrokom zla, ktoré vo mne sedí. Ja keď spoznám, potom aj uznám túto vec, aj vidím vo svojom srdci, čiže je to aj videnie svojho srdca a vidím, že vlastne táto vec ma zotročuje, táto vec pálí moju dušu, toto ma ubíja, hej, že táto vec, napríklad, čo ja viem,
tá pretenzia, či tá negatívna pamäť, hej, vlastne pamäť srdca, keď ja si uvedomujem, že tá pamäť srdca je večná, že ma môže počkať aj na večnosti, ten duch urazenosti, duch zla, duch hnevu. Ja potom začínam si aj, keď už napríklad sa chcem hnevať na niekoho, už začínam rozmýšľať tým, že čo tá myšlienka urobí s mojou dušou. Čo tá myšlienka urobí s mojou večnosťou. Rozmyslím si potom, či ja toto chcem, hej, že vlastne, hej, že nechcem žiť s duchom hnevu ani tu, ani na večnosti. A tedy vlastne ja už idem, hej, za kňazom na spoveď, lebo chcem vlastne sviatostne očistiť svoje srdce, sviatostne sa zmieriť s Bohom. Vždy myslím, že tá príprava na dobrú svetú spoveď je vlastne aj rozmýšľať o tom, čo ten hriech robí s mojou dušou. Hej, že to hriech nie je čosi formálne, že je to čosi, čo spôsobilo smrť mojej duši, čo paralyzovalo moju dušu. Veľa sa v posledných rokoch hovorí o takom novodobom fenoméne Božieho milosrdenstva. Ako vnímate, ako kňaz, ako človek, ktorý sa stretáva aj s spôsobením zlého, toto Božie milosrdenstvo v pohľade na človeka, na jeho srdce? Vidíme vlastne, že mňa oslovuje aj to, keď vlastne či pán Ježiš pri svojich zjaveniach, ktoré sú uznané cirkvou, aj Božia Matka, hovoria o svojich srdciach. Či je to Najsvätejšie srdce Ježišovo, či nepoškodené srdce Panny Márie. Vidíme, že aj Boh, aj Božia Matka vlastne zdôrazňujú dôležitosť srdca. Božie milosrdenstvo je vlastne... Kto si to tak pekne povedal, že Boh je milosrdný, lebo je spravodlivý a je spravodlivý, lebo je milosrdný. Že je to taká, prelína sa to s tou spravodlivosťou Božiou, lebo Boh vlastne tým, že je láska, láska sa nehnevá. Hej, láska hľada dobro iného. A Boh nás chce zachrániť, chce nás spasiť, preto vlastne aj otvára, alebo ako povedal hej sestre Faustíne, svätej sestre Faustíne, že vlastne ponúka to svoje milosrdenstvo svetu. Čiže ja by som tak videl to milosrdenstvo v takej ponuke lásky, že vlastne cítiť tú lásku v sebe, cítiť v sebe Boží život, cítiť Boží život vo svojom srdci. To je jedna vec. A druhá vec, ja môžem vnímať Božie milosrdenstvo, keď sa modlím v duchu pokánia. Pane, zmiluj sa nado mnou. Pane Ježišu Kriste, zmiluj sa. Alebo máme aj v liturgických modlitbách. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pre nás nesmie byť toto zmiluj sa nejakou abstrakciou. Zmiluj sa, Pane, nad konkrétnym môjim problémom. Nad konkrétnym problémom, ktorý mám v duši. Zmiluj sa, Pane, nad, čo ja viem, nad... Vysloboď ma, Pane, vysloboď ma od ducha, vysloboď moje pocity od ducha hnevu napríklad, ktorý sa vo mne často dvíha voči blížnemu. Hej, zmiluj sa nad konkrétnou touto vecou. A v tom vlastne slovíčku zmiluj sa musí byť nádej. Preto milosrdenstvo Boha je stále prepojené s nádejou, že ma Boh vyslobodí, že ma Boh spasí, že ma Boh zachráni. Lebo ja sa môžem aj vlastnou modlitbou zakryť proti nádeji. Veľakrát sa stáva napríklad, že ľudia sa modlia, berú modlitbu ako povinnosť. Splnil som si povinnosť, tým som dobrý. Ja už nepotrebujem Boha, bo som sa pomodlil toto. Hej, pomodlil som sa predpísané modlitby a ja už nádej nepotrebujem. Hej, bo ja sa ospravedlňujem pred Bohom, Bože, veď som sa všetko pomodlil, čo som sa mal dnes pomodliť. Hej, taká modlitba ma môže zakryť pred Bohom, lebo ja tam už necítim potrebu Boha ako milosrdného Boha, ktorý ma zachraňuje, hej, ktorý hej, ma uzdravuje moju dušu, moje srdce. Hej, čiže vlastne, a keď ja hovorím, Pane, zmiluj sa, lebo Bože, buď milostivým nehriešnému, modlitba mýtníka, tam je stále nádej. I tým, že ja prichádzam prázdny pred Boha, s prázdnymi rukami, že Boh ma môže naplniť, hej, že Boh ma môže oslobodiť. Stále, aby tam bola nádej na to milosrdenstvo Božie.
Píše nám poslucháčka Iva. Drahý pán Petričko, prajem vám pekný večer a ďakujem vám za všetky vaše relácie, ktoré ma veľmi obohatili, naučili ma viac žiť vieru a pomohli mi zdolávať zlo. Za to všetko ešte raz vrúcne vďaka aj Rádiu Lumen. Žijem vo sviatostnom manželstve, ale keď som začala viac žiť vieru, môj manžel mi začal robiť zle. Kričí, žiarli, keď vidí, že sa venujem duchovnú. Mám z neho strach. Nevie pochopiť, aká je silná láska od Boha. Prosím o modlitbu za neho, za jeho dušu a srdce, ktoré sú veľmi ďaleko od Boha. A prosím o modlitbu za moje dve deti, ktoré sú v chúlostivom veku, adolescenti, ktoré vidia aj náš nesúlad. Ešte raz ďakujem. Budeme sa modliť, budem sa modliť za pani Ivu aj za jej rodinu. Ďalšia SMS-ka. Ako sa má človek chrániť pred kliatbou? Ďakujem za reláciu, vďačná poslucháčka. Odporúča sa vlastne aj na radu samého Spasiteľa v horskej reči, keď hovorí, žehnajte tých, čo vás preklínajú, požehnávať v myšlienkách túto osobu, ktorá mi robí zlo, a potom to zlo, to negatívum tej osoby už tak nedochádza vlastne na nás. Čiže, lebo my, prečo nedochádza? Lebo tým, že my požehnávame osoby, požehnávame ľudí, sami na seba zvolávame požehnanie Boha. Automaticky sme požehnávaní zhora. A druhá vec, že sa naplňa naša duša, naše srdce svetlom. Božím svetlom, ktoré sa same stáva už protivnou temným silám. Tým sme aj chránení potom, tým Božím svetlom, tou dobrotou srdca od zla. Môžem ďalej? Čo keď žijeme s človekom, ktorý nás neustále pripravuje o pokoj? Juraj, podpísaný. Je to veľmi, veľmi ťažké, lebo vlastne keď máme s takou osobou žiť v spoločnej domácnosti, alebo vlastne či aj v kolektívoch je to veľakrát, tam sa treba viac sústrediť na vnútro, ale to, ja hovorím, vyžaduje takú aj prácu na sebe, viac sa sústrediť na toho človeka ako na celok, lebo človek, ktorý je sám nejak posadnutý nepokojom, hej, on berie pokoj aj iným, tam vidieť u toho človeka vlastne ako vnímať človeka ako celok, človek, ktorý trpí nejakou vášňou nepokoja a tá vášeň ho zotročuje. Lebo taký človek väčšinou už podľa svätého apoštola Pavla robí, čo nechce, a čo chce, tak veľakrát nerobí. Hej, čiže veľakrát tam vlastne ja by som postupoval tak, že by som viac takú osobu zaspokojoval, uspokojoval takými dialogmi, ktoré by viedli k pokoju jej srdca, k pokoju jej duše. Lebo sám taký človek je vlastne ochudobnený o pokoj. On sám nemá pokoj. Čiže vlastne skúsiť napríklad aj nájsť si chvíľu na spoločnú modlitbu. Hej, že keď sa to dá s tou osobou, hej, keď vlastne, že skúsme, poďme sa spolu pomodliť, poďme spolu porozprávať o duchovných veciach, o veciach, ktoré by ťa uspokojili, zaspokojili, hej, čiže vlastne viesť tú osobu viac takému pokoju, pokiaľ sa dá, pokiaľ je tá osoba tomu otvorená. Hej, že ako ťažko povedať, lebo nepoznám tú osobu, že vlastne pokiaľ tá osoba sa sama chce nejako oslobodiť od toho nepokoja. Hej? Čiže vlastne byť tam v tej domácnosti napomocný takej osobe, ktorá vlastne berie iným pokoj. Hovorím, tam je skôr, ide o osobu určite nešťastnú nejakým spôsobom, hej, ktorá vlastne sama v sebe nenachádza pokoj Bohu. Vlastne ani nemôže, hej, lebo môže to byť osoba, ktorá je už zakrytá pred Bohom. Píše nám poslucháčka Monika. Po smrti matky som stratila radosť z prežívania viery. Čo robiť v takejto situácii? Tam je emócia. Tam bolo asi veľa emócií, ktoré zaliali pocity, zaliali voľu. Hej, emócia, ona sa správa ako také bahno. Ona zalieva v nás pocity, voľu, hej, paralizuje v nás radosť. To je paralýza radosti. Väčšinou vzniká vtedy, keď jasné, že v nás sa starý Adam dosť búri, že nechceme prijať Božiu voľu. My sa aj ťažko zmierujeme s odchodom našich blízkych do večnosti,
A viac sme tam upriamení na seba. Veľakrát vlastne človek zistí, že ľutuje viac seba, než toho, kto odišiel do večnosti. Je tam naše ja som zostal sám, ja som zostala sama, ja sa musím teraz starať, ja nemám nikoho. Čiže vlastne je tam toto naše ľudské ja, ktoré nás do istej miery paralizuje, lebo naše ľudské ja, ono nás zakrýva pred Bohom. Prečo? Lebo v našom ja nie je života. My si myslíme, že naše ja je centrom nášho života. Naše ja, ono je stvorené. My nie sme stvoritelia, my sme stvorení, my nie sme tvorcovia. Život je v tvorcovi. Hej, a keď diabla, ani v situácii nie je života. Čiže život je v Bohu. Viac tam sa skúsiť sústrediť na Boha viac. Hej. Čiže my nemôžeme človeka postaviť nad Boha. Nemôžeme ani zosnulého postaviť nad Boha. Hej, tam treba vlastne ďakovať za toho zosnulého. Hej, požehnávať ho v myšlienkach, modliť sa za neho. Tedy cítime, že do duše prichádza pokoj. Pokoj dostáva aj ten zosnulý cez naše modlitby. Čiže vlastne viac poslúžime, lebo žiaľom my neslúžime ani jeho duši, ani našej duši. Hej, žiaľ nie je priateľom našej duše. Myslím, taký emotívny, emocionálny žiaľ, a teraz ešte s takým protestom, buntom v duši. Hej, je to boj, lebo nie je to ľahké, hej, prijať, lebo sme ľudia. Hej, ale práve keď duchovný človek vlastne začne vlastne tejto veci na sebe pracovať, že začne viac tam vidieť Boha v tej situácii, hej, že, tak potom jasne, že dostáva pokoj ona a dostáva pokoj aj tá zosnulá potom. Prichádza nám dosť veľa SMS-iek s prosbou o modlitbu. Ja za všetky napríklad spomeniem jednu. Prosím vás, pomodlite sa za manžela, za moje deti, ktoré sú ďaleko od Pána Boha. Pomodlíme sa. Veľa hovorím, vyzývam aj rodičov, lebo ako som aj dnes povedal v chráme, tu pri duchovnej obnove, že veľa robí aj to materinské, rodičovské požehnanie, hej, že požehnávajú rodičia svoje deti, či otec, alebo mama. Ho sa tie deti vzdialili od Boha, ale Boh má na nich dosah, svoj Bohu, Bohu na nich záleží, hej, že stále tam veriť, že veriť v silu toho materinského požehnania, ktoré pôsobí aj na základe toho štvrtého Božieho prikázania. Čiže požehnávať tie deti, ale s nádejou, že tam Boh môže konať a že Boh ich môže zachraňovať. Kristus voskres, čo má robiť dcéra, keď jej manžel pije? Nedáva peniaze, bojí sa, že keď od neho odíde, bude zatratená, má 3 deti. Ďakujem, Veronika. Tam som tiež odporúčal napríklad, hej, keď ako nepoznám situáciu, aj možno aj ťažko vlastne sa na to odpovedá priamo takto cez rozhlas, ja by som skôr na mieste tej pani sa poradil treba s miestnym kňazom, ktorý pozná dobre ich situáciu, keď je tam, hej, vzťah ako duchovného otca a duchovných detí, že jednoducho, čo by bolo lepšie, lebo tam vlastne už sa narúša pokoj rodine, je tam možno, či nie je potrebná u toho manžela terapia, hej, nejaká, hej, keď je tam ten problém s alkoholom, lebo určite aj on trpí, hej, že je vlastne zachvátený tou vášňou k tomu pitiu. A druhá vec je vlastne, lebo tam sa zraňujú vlastne aj deti, hej, tým spôsobom, že je tam nepokoj v rodine, ktorý vlastne ubíja aj u manželky, aj u deti ten pocit, ubíja pocity lásky, pocity pokoja, pocity takého bezpečia v rodine, potom môžu tie deti z tej rodiny odchádzať, či utekať, alebo nejak podvedome. Hej, čiže modlitbu za manžela, skúsi najprv modlitbu, alebo pohovoriť s manželom, skúsi spoločnú modlitbu, keď je ten manžel v triezvom stave niekedy, že vlastne, hej, aj takým spôsobom to riešiť, ale najlepšie to riešiť cez miestneho duchovného. Myslím si, že
Cez miestneho duchovného je aj odpoveď na ďalšiu SMS-ku. Dobrý večer. Prosím, pracuje exorcista aj v nitrianskej diecéze. Ako sa s ním skontaktovať? Cítim, že zrejme potrebujem pomoc poslucháčka Mirka. Takisto asi cez miestneho duchovného. Kňazi vo farnostiach vedia o exorcistoch vo svojich diecézach. Áno, presne. Poďme ďalej k SMS-kám, ktoré nám prichádzajú sem do štúdia Rádia Lumen. Páter, sídlom Svätého Ducha je moje srdce. Aj môj duch sídli v srdci? Kde sídli moja duša? A aký je rozdiel medzi dušou a duchom? Poslucháčka Magdaléna. Trošku asi zložitá SMS-ka. Áno, áno. Tak... Duch Boží, hej, môžeme nazvať duchom, hej, duch Boží, on sídli v našom srdci, hej, ale tak ako ťažko dať odpoveď na to, že kde sídli naša duša, ja myslím, že naša duša je tak poviazaná s telom, že vlastne by som povedal, že ako keď bola rozložená v celom tele našom, takým základom našej, alebo duchom našej duše, to je vlastne duch našej duše. To je tá nadoba Otca nebeského, kde vlastne hej, na úrovni toho úmu sa vlastne schádzame aj s Bohom. Čiže duša, alebo duch duše, alebo oko duše je vlastne dôležité, lebo cez si uvedomujeme myšlienky. Hej, myšlienky, ktoré vlastne stav myšlienky, alebo myšlienka mení stav duše. Hej, od myšlienky závisí stav duše. A to všetko prechádza cez čiže je takým strážcom duše. Hej, duchom duše, alebo okom duše. Poďme ďalej. Chcem sa zbaviť návykových hriechov, ohovárania, posudzovania, šomrania. Mám aj generálne spovede, začínam stále od znova, nedarí sa mi. Mm-hmm. Chcem žiť v pravde, nedokážem. Prosím o radu a o modlitbu. Z celého srdca vám ďakujem. Tak tam tie zvykové hriechy, oni väčšinou súvisia s pamäťou duše. Oni väčšinou vychádzajú z pamäte duše. My si veľakrát aj všimneme, že napríklad nejaká emócia, nejaký podnet zvonku vyvolá v nás nejakú ďalšiu emóciu, hej, nejakú spomienku na nejaký hriech, alebo, hej, čiže čo ja viem, že napríklad to ohováranie bolo spojené s nejakou príjemnou emóciou, alebo, čiže tá príjemná emócia, lebo do nášho srdca sa vlastne ukladá len to, čo je spojené s emóciou. Myslím, do tej negatívnej pamäte. A tým pádom vymodľovať tieto veci takou konkrétnou modlibou, Pane, osloboď pamäť mojej duše, osloboď večnú pamäť mojej duše, Pane, od želania ohovárať niekoho, o tej pre mňa príjemnej emócie, hej, ktorá vlastne ničí moju dušu, ničí mojho vnútorného človeka. Hej, osloboď, Pane, ma od týchto myšlienok, od želaní, lebo my sme aj otrokmi želaní, lebo my veľakrát si všimnite, že hej, aj s istou spoveďou, že my sa pospovedáme, ale akési želanie hriechu v nás je. My cítime aj túžbu po hriechu, túžbu ohovoriť niekoho, túžbu posmiať sa z niekoho. Hej, čiže vlastne, pokiaľ tá túžba, to želanie sa nezmení na želanie Boha, želanie dobrá, myslím, že sa nedá oslobodiť od týchto vášní, lebo to želanie v duši, želanie k tej, prianie si tejto vášne, hej, cez vôľu, čo je usilou duše, môže aj privádzať také myšlienky. Môže priťahovať myšlienky, ktoré ma vedú napríklad k tej vášni ohovarania, že si potom aj hľadám objekt nejaký, ktorý by som ohovoril, hej, nejakého človeka, hej, ktorého chcem ohovoriť. Čiže vlastne želanie, pocity, voľa, ona ovplyvňuje aj myšlienky. Hej, čiže tam treba tú voľu vymodľovať, viac tú voľu orientovať na Boha, želať si dobro
alebo byť dobrou, alebo sa cvičiť dobroprajnosti voči iným. Keď ja som dobroprajný, už cítim, že tie myšlienky, tá voľa, tá túžba ohovárať niekoho, že už tá túžba bledne, slabne tá myšlienka, nemá takú sílu nado mnou tá myšlienka. Lebo ja som zmenil sílu svojich pocitov, zmenil som sílu svojej vole. Už je tam, už som viac orientovaný, jak ten kvietok cez deň na to slnko. Hej, čiže už tam, už nie som tak orientovaný na tmu, ale na svetlo. A to Božie svetlo, tá Božia sila, ona vlastne odháňa. Tá sila srdca, Božia sila, keď je v srdci, ona vlastne odháňa tie zlé myšlienky. Mohli by ste sa pomodliť za moju rodinu, ktorá je nepokoj a chýba nám viera. Ďakujem za túto reláciu, veľmi mi to pomáha. Podpísaná stála poslucháčka. Pochválený buď Ježiš Kristus, prosím, pomodlíme sa spolu so všetkými poslucháčmi za rozpustenie všetkého zla na Ukrajine i vo svete. Poslucháčka z Košíc. Čo sa týka modlitieb, tak tu máme, prosím o modlitby za vzťahy manželov Mareka a Gitky, prosím o modlitby za Martina, aby šiel na birmovku, pán Boh zaplať poslucháčka Mária, prosím o modlitbu za Julku, Michala, Annu, Michala, ďakujem. Aspoň toľko SMS-y, ktoré prichádzajú s prosbou o modlitbu. Dobre, tak by som potom aj poprosil napísať mi, by som si tie mená opísal a budem sa za tých ľudí modliť potom. Ďakujem pekne. My si v tejto chvíli opäť trošku zahráme a po pesničke budeme v našom rozprávaní pokračovať. Thank you.
A poďme k vašim SMS-kám. Aký máte názor na toto? Matka uvoľní izbu 19-ročnej dcéry, aby mohla spať sama s priateľom, že ona jej verí. No má ešte rok školy. Mňa ako otca to trápi, ona sa mi smeje, že je iná doba. Čo vy na to? Ja by som povedal skôr, že prečo je vlastne táto vec taká nebezpečná z toho duchovného hľadiska. Táto vec, tento hriech alebo to zrušovanie sa mimo manželstva, ono vlastne zachvácuje ľudské srdce veľkým zlom. By som povedal, takéto spolužitie, ono zakrýva pred Bohom toho človeka. Hej, Boh sa môže aj chce dostať k tomu človeku, ale je tam zakrytie pred Bohom. Je to tam, že ten človek sa zakrie jednak svojou pravdou, alebo jednak myslím, že aj nie je dobré vykupovať si, doslova úvozovka, vykupovať si lásku od detí takýmto spôsobom, že ja dovolím, hej, svojej dospelej dcere s niekým žiť. Hej, tam poprvé tam nie je lásky, lebo láska nie je príjemnosť, láska je stav duše. A láska, ona stále začína z pokory. Ona by mala ísť s pokorou. Hej, a mala by byť v súlade, nie že v súlade, aby som povedal, že láska aj začína s vierou. Čiže tam nemôžeme povedať, že láska nehľadá svoje, hovorí svätý apoštol Pavol. Čiže ja by som povedal, že je tam skôr nebezpečie toho mladého človeka, že sa zakrie pred Bohom, a by som povedal, že na úrovni tej emocionálnej úrovne svojej duše, hej, lebo za tou príjemnosťou je stále nepokoj. Ako exorcista vidím aj následky aj týchto vecí. Je tam stále nepokoj a cez ten nepokoj sa človek na emocionálnej úrovni, na úrovni emocionálnej sféry svojej duše otvára duševnej chorobe a na úrovni buniek otvára sa aj fyzickej chorobe, lebo je tam uzakrytie pred Bohom. V tom je táto vec veľmi nebezpečná. Čiže i ten rodič, Boh sa bude pýtať toho rodiča, hej, že prečo si tie veci dovolil svojim deťom. Za všetky ešte aspoň jednu SMS-ku. Syn je ženatý, ale do kostola nechodia. Veľmi ma to trápi, napomínam ho, ale že dobré a dobré. Manžel mi vraví, že ho odradím, keď mu budem dohovárať. Poradte prosím, čo mám robiť. Ťažko tam nútiť. Ja by som povedal, že ako hovorí pán Ježiš, nikto nepríde ku mne, ako nepritiahne otec, nebeský otec. Čiže len trpezlivosť tam, ja by som dal. Nemôžeme nútiť niekoho, aby chodil do kostola. Tam buď rozhovor, modlitba s ním, hej, modlitba za toho človeka. Ja by som ako tak skôr na tieto veci prizvukoval, hej, že rieši to takou láskou, takým upokojom. Myslím, že nastal čas, je 10:30, aby sme začali našu modlitbu oslobodenia od zla, ktoré je vo vnútri nás. Čo si povedať tak pre touto modlitbou? Je to modlitba, ktorá vlastne oslobodzuje nás. Ja aj tak prajem, aj chcem sa všetkým poslucháčom, ktorí nás počúvajú, aby vlastne táto modlitba tak ich oslobodila od tých všelijakých vnútorných strachov, nepokojov, ktoré nosíme v sebe. Od možno nejakého posudzovania, či možno práve od toho zla, ktoré nás zotročuje, ktoré je v nás. Aby táto modlitba priniesla svetlo do vašich duší, do srdc, do duší našich poslucháčov, aby naozaj oslobodila srdcia. I aby ten duševný, i ten spoločenský život sa stal kvalitným, kvalitnejším, zdravším, lepším. Preto aj osobne sa budem modliť za poslucháčov Rádia Lumen, i za poslucháčov tejto relácie, za všetkých vlastne, ktorí dnes posielali SMS-ky, ktorí sa pýtali, za ich rodiny, nech pán Boh požehná. A budem sa vlastne teraz takú modlitbu modliť, ktorá aby pomáhala k takému
vstupu do svojho srdca, vstupu do svojej duše. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Je to aj taká analýza aj pokánia, aj taká modlitba vnútra. Všetky naše problémy sú v našich myšlienkach. Nie poza nás, nie mimo nás sú hlavné problémy, ale v nás, v našich myšlienkach. Odpusť, Pane. Pane Ježišu Kriste, ďakujem Ti za každú minútu mojho života, akú mi dávaš. Ďakujeme aj za to, že Ty upevňuješ a požehnávaš naše životy. Kajame sa aj za to, že my často myšlienkami môžeme hrísť iných od rána do večera a zabudáme, že naša duša už začína piť jed. Namiesto toho, aby sme mysleli na Teba, Pane Ježišu, na Tvoje slovo. Odpusť, Pane, zmiluj sa, Pane. Odpusť, Pane, že viac myslíme na hriechy iných ako na Tvoje slovo. Keby sme viac mysleli na Teba, dávali by sme viac svetla iným, viac lásky iným, dávali by sme viac pokoja iným. Odpusť, Pane Ježišu. Odpusť aj za to, že často nemáme lásky k nášmu konkrétnemu životu, ktorý si nám Ty dal. Nechránime svoje pocity, oči, pľúca našej duše. Nechránime svoje pocity v pokoji. Viac chránime, viac sa staráme nie o naše pocity, ale o to, ako sa k nám dnes správali. Čo kto o nás povedal, čo nám kto urobil, či neurobil, zavolal, nezavolal, čo si o mne myslia ľudia, kto nás dnes urazil. A zabudám, že to je už dialog s temnou silou. Odpusť za to, Pane Ježišu. Odpusť, Pane, že stále hľadám lásku do seba, lásku smerom k sebe, lásku voči sebe. Ale nehľadám lásku k iným, nehľadám lásku v mojich pocitoch, v mojej duši, v mojom srdci, aby som ju mohol dávať blížnym. Odpusť, Pane Ježišu. Odpusť, Pane Ježišu, že často cez deň sa hádam s ľuďmi i cez moje myšlienky, ktoré síce nikto nevidí, nepočuje, ale moja hlava a srdce to počujú a cítia ducha toho hnevu, ducha tej urazenosti vo mne. Odpusť, Pane Ježišu. Odpusť, Pane Ježišu, i za to, že neviem uznať, neviem spoznať, neuvedomujem si, že takým nepriateľom mojim nie je ani jeden človek, ako sú moje myšlienky. Odpusť, Pane, že si neuvedomujem, že ak sa s niekým hádam, že sa už nehádam s tým človekom, ale hádam sa s duchom, ktorý je vo mne, s duchom, ktorého som pustil do seba, že sa hádam vlastne s mojimi myšlienkami, hádam sa s vlastným hriechom, ktorý sa vo mne nahromadil, a nie s konkrétnym človekom, lebo my si myslíme, že sa hádame s konkrétnym človekom. Odpusť, Pane Ježišu, za naše myšlienky, že nevieme byť v myšlienkach vďační, lebo ak by sme v myšlienkach viac ďakovali, tá vďačnosť by bola sladkým vínom pre mňa i pre moje srdce. Namiesto vďaky lejem do svojho srdca jed. Jed hryzenia, jed suseda, čiže jed zlosti na suseda, na blížneho, hryzenia blížneho, príbuzného, známeho. Viac mi smakuje, viac mi chutí jed ako tvoje víno vďačnosti, Pane, že potom nemôžem z toho jedu zlosti uspokojiť ani srdce, ani nervy celý deň. Viac mi chutí ten jed toho hryzenia niekoho v myšlienkach, v spomienkach. Hryzieme blížneho v myšlienkach, kolegu, príbuzného a zabudáme, že tým už hryzieme Adamovo jablko. Odpusť, Pane, prepáč, Pane, že príjmame rôznych hostí do našej hlavy, lebo sme nepozorní na naše myšlienky a nevieme, akých duchov sme pustili do našej hlavy cez zlé myšlienky, a potom rozmýšľame, prečo sme celý deň nervózni, nepokojní, podráždení sme celý deň. Rozmýšľam, že čo ma to vlastne dráždi celý deň, čo vo mne vyvoláva emóciu nepokoja. Odpusť, Pane. Odpusť, Pane, aj za to, že nesledujem svoje myšlienky, ale viac sledujem to, čo robia susedia. Kto tam ide do suseda, kto tam ide po ceste, kto tam čo povedal,
povedal, kam ide, ale čo sa deje v mojom srdci, v mojej hlave, to nesledujem. Odpusť, Pane Ježišu. Odpusť, Pane, že v mojich myšlienkach je malo lásky, ale hlavne to, čo o mne povedali, ako sa ku mne správali, o tom mi celý deň v hlave celá kapela hraje. Odpusť, Pane. Odpusť, Pane, aj za to, že neobracia moju pozornosť na moje myšlienky, ale skôr na vonkajší svet. Ak by som dával väčšiu pozornosť mojim myšlienkam, nebol by som tak nepozorný pri modlitbe v chráme, doma. Aj modlitba by bola viac účinnejšia, aj modlitba i moja práca by mi šla lepšie. Aj v hlave, v mysli, v úme, v srdci by som mal viac tvojho svetla. Odpusť, Pane. Odpusť, Pane, že nie k tebe sa ponáhľam. Ak sa modlím v chráme, často pozerám na hodinky. I cez modlitbu, i cez obrady sa radšej ponáhľam znova do tohto sveta. Hoc si neuvedomujem, Pane, že vonkajší svet je smrťou mojej duše. Odpusť mi, Pane. Odpusť, Pane, aj za moje myšlienky pri modlitbe, lebo je v nich veľa fantázií, obrázov, strachov. Strachov, že ma nepríjmu, strachov, že ma vysmejú, strachov z budúcnosti, ktoré sú veľkým bičom na moju dušu, na moje srdce. Odpusť, Pane, že mám slabú dôveru v Tebe, lebo nie v situácii je jed, nie v situácii jed, ale v mojom hriechu je jed, že nevidím hriech, že nevidím jed v hriechu, ale v situácii. Odpusť, Pane Ježišu Kriste, lebo ešte nie je nič a my už myslíme na to, čo bude. Ešte nie je nič a ja už vodu toho strachu pijem cez moje myšlienky a tá mŕtva voda toho z tých strachov opíja moju dušu. Odpusť, Pane, že čím viac hľadám príjemnosti tohto sveta, neuvedomujem si, čím viac príjemnosti hľadám, tým viac sa stávam nepríjemným voči iným. Odpusť, Pane. Odpusť, Pane, že čím viac hľadám príjemnosti mimo Boha, mimo svojho srdca, tým viac otravujem svoju dušu strachom, nepokojom, hnevom, rôznymi pretenziami, výhradami voči blížnym. Potom už aj ťažké myšlienky ako múchy sa dajú na moje mŕtve srdce, na moju mŕtvu dušu. Veď ty sám si povedal, kde je mŕtvola, tam sú aj súpy. Preto vlastne i tie myšlienky ako súpy sa dajú na moju dušu a trhajú ju, ničia ju. Myšlienky depresie, smutku, nepokoja, lebo si nevážim svoju dušu. Kde je duchovne mŕtve srdce, tam sú aj mŕtve pocity. Sú tam aj smutné myšlienky. Odpusť, Pane, a daj viac svetla. Daj mi viac svetla, Pane, aby ma viac viedol Tvoj duch. Lebo svätý Pavol povedal, že tých, ktorí vedie Boží duch, sú Božie deti, sú Boží synovia. Mňa cez deň nosia iní duchovia. Odpusť, Pane, že viac cez deň nás vodia duchovia závisti, duchovia odsudzovania, duchovia urazenosti, duchovia hnevu, duchovia smútku. A tí duchovia ma často nosia aj tam, kde netreba. Odpusť, Pane, daj sily, Pane, daj tvoj chlieb každodenný, Pane, to je zmena myslenia a víno vďačnosti. Amen. Sinu Boži, zmiluj sa na
Pane Ježišu Kriste, Ty si našim dýchaním, Ty si našou slobodou, Pane Ježišu, Ty si náš pokoj. Daj nám múdrosti milovať samých seba Tvojou láskou, daj nám milovať blížnych Tvojou láskou. Daj, Pane, síly milovať blížneho takého, aký je, a nie akým ja ho chcem vidieť. Daj síly, Pane, milovať človeka nie za to, že on má ma rád, nie za to, že je mi sympatický, nie za to, že ma nehnevá, nie za výhody, ale daj mi silu milovať blížneho tak, aby moje srdce cítilo jeho problémy, jeho bolesti, jeho stav. Aby nebolo duchovnej smrti v mojom srdci. Aby som mal silu vidieť stav potreby druhej osoby, stav jej srdca. Daj síly, Pane, byť trpezlivý, aby som mohol posilniť blížneho, Pane. Pane Ježišu, Ty sám si povedal, učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Ty sám si povedal, ja som cesta, pravda a život. Daj síly, Pane, cítiť stav duše iného človeka. Daj síly pokoja, Pane, aby sme cítili i vedeli vypočuť iného človeka. Daj síly pokoja, Pane, aby sme rozumeli iného človeka. Pane, odpusť, že hryzením dakoho v myšlienkach je tam už jed v úme. Čo robíme s tým úmom dnes? Úmom, ktorý je duchom našej duše, ktorý je okom našej duše. Aký bude náš úm vo večnosti? Čo robíme s pocitmi duše dnes? Odpusť, Pane. Akú bude tam mať silu naša duša? Odpusť, Pane. Um môže brať sílu z tela, z nervového systému, z emócií, z emocionálnej radosti. Ale duša nemôže dostávať od tela život. Život z tela. Ale duša dostáva život z ducha Božieho, z duchovnej radosti, z Božieho pokoja. Večná pamiatka to je slobodný um, nezaťažený um, pamäť, ktorá nebolí. Naša pamäť je zaťažená, ale zabudáme, že naša pamäť je večná a v našej pamäti je uložené viac zlo, zlé spomienky, hnevy, strachy, urazenosti. Tá večná pamäť nás môže počkať za hrobom na večnosti a môže nás aj tam prenasledovať. Odpusť, Pane, že si to neuvedomujeme. Odpusť, Pane, že ničíme dušu svoju hnevom. Odpusť, Pane, daj nám svetlo svojho svätého ducha. Odpusť, Pane, že sme zakrytí pred Tebou, našou pravdou. Tak ako lístie na figovníku, Pane, lebo v našej pravde niet dobrá. V našej pravde niet porozumenia pre blížneho. V našej pravde niet milosrdenstva s blížnym. A vidíme, ako si prísne postúpil, ako si prísne urobil s figovníkom, na ktorom neboli plody. Preto, že my si našou pravdou nevážime pokoj blížneho. Pokoj sestry, pokoj brata by mal byť cennejší ako naša pravda. V našej pravde niet ducha,
nie ducha Krista, nie tvojho ducha, Pane, v našej pravde, odpusť, Pane. V našej pravde chýba duch lásky, duch pokory, duch milosrdenstva. Naša pravda nás nerobí lepšími, ale tvoja pravda, Pane, je pokora. Tvoja pravda, Pane, je svetlo. Tvoja pravda, Pane, je radosť, je milosrdenstvo. V našej logike je často veľa zloby. Odpusť, Pane, že naša logika neslúži srdcu, ale slúži duchom hnevu, duchom urazenosti a nepokoja. Odpusť, Pane, že si moju pravdu vážim viac ako blížneho, ako jeho srdce, ako jeho pokoj. Odpusť, Pane, že často prichádzam na spoveď a pokoj v duši mi vydrží iba po prach chrámu, lebo len čo vyjdem z chrámu, démon zrazu seje do mojho vedomia, do mojho úmu myšlienku. A tá myšlienka často je ako burina v hlave, zapustí korene, ja tú myšlienku začnem v hlave pestovať, okopávať, polievať. Tá burina začne rásť v mojej hlave, rozrastie sa do úmu, do vedomia, do srdca, do pocitov. Zrazu cítim, že strácam samého seba, že strácam svoje srdce, svoj úm, že začína mi tá burina, tá myšlienka zlá dáva ďalšie myšlienky, cudzie myšlienky. Strácam pokoj v duši, trpezlivosť inými, odpusť, Pane. Odpusť, Pane, že strácam pokoj v duši, že výjdu z chrámu, už nenosím tvojho ducha, ale iných duchov v sebe. Často vyvolávam myšlienkami nedobrých duchov v sebe, duchov posudzovania, duchov nepokoja, duchov smútku. Odpusť, Pane. Pane, ty si hovoril často o zrne, o horčičnom zrne, ktoré často vyrastie do veľkého stromu, že tam môže hniezdiť aj nebeské vtáctvo. Božie slovo, tvoje slovo, to je zrno a pôda je naše srdce. Nestaráme sa o toto zrno, odpúsť nám, Pane. Odpúsť nám, Pane, lebo aké myšlienky, taký život. Len ak sa tvoja myšlienka zakorení v mojom vedomí, len vtedy sa môže meniť môj život. Keď tvoja myšlienka sa zakorení v mojom srdci, v pôde mojho srdca. My sme zaujatí cez deň viac vzťahmi, okolnostiami, situáciami i tým, že kto nám čo povedal, kto sa k nám ako správal. A nedávame pozor, aká myšlienka prichádza do nášho vedomia. Odpusť, Pane, lebo neuvedomujem si, že moje vedomie, môj úm je chrámom myšlienky. Môžem čítať modlitby v chráme ústami, očami, ale v úme mám iný chrám. Aké myšlienky, taký duch je v mojom úme, v mojom vedomí, v mojej duši. Odpusť, Pane. Ak zlé myšlienky, môj úm už je chrámom tmy. Môj úm už náleží aj duchom tmy, patrí do kompanie duchov tmy. Ak dobré myšlienky, môj úm je chrámom Božieho ducha, chrámom pokoja. Ale my sme cez deň zaujatí viac podnetmi, správaním sa iných voči nám, čiže vonkajším svetom a nepokojom, ktorý v nás rozpaľuje emócie a tá emócia rozpaľuje oheň zlá, oheň pekla v našej duši. Odpusť, Pane. Odpusť, Pane, lebo práve cez tieto podnety zo sveta prichádza na mŕtvý duch, ktorý v nás zabíja pokoj, lásku, zabíja v nás pocity dobra, zabíja v nás pocity pokoja. Odpusť, Pane. Odpusť, Pane, že v mojich myšlienkach je málo pokoja, málo pokory, málo tvojho ducha. Odpusť, Pane, že nedávam pozor na myšlienky, ale viac si všímam reakcie ľudí voči mne. Odpusť, Pane, lebo za tým len nepokoj prichádza do mojho vnútra, do mojej duše. Odpusť, Pane, že nosím urazenosť, hnev v myšlienkach a ten oheň, ktorý ma spaľuje už tu na tomto svete, odoberá život mojej duše a ničí moju večnosť. Odpusť, Pane, že predávam dušu za dobro, aké čakám od ľudí, lebo čím viac čakám dobra od ľudí, tým viac strácam dobro v sebe. Odpusť, Pane. Odpusť, Pane, že predávam každý deň, predávam dušu za nepokoje tohto sveta. Lebo čakám od ľudí len to, čo môžem dostať od teba. Pokoj, lásku, svetlo a radosť. Odpusť, Pane. Amen.
teraz by som chcel požehnať všetkých poslucháčov, popriať im, aby Pán ich oslobodzoval, aby dával sílu, svetlo do ich duší, aby Pán požehnával plány, podujatia, úmysly, štúdia našich poslucháčov, aby Pán ich obklopil svätými anielmi, ktoré nech ich ochránia od každého nebezpečenstva a zla, a vyprosujem dlhý život a Božie požehnanie všetkým našim poslucháčom. Požehnanie Pánovo nech je na vás jeho milosťou a láskou, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Zem dáva stále viac znamení zlých čas a stále viac je tých, ktorým spálil sny nás. Vraj niekto práve hlása, že je tu už dnes koniec dní. Svet dusí plač a skúša nás, čas nad ním stráča spúšť. Nie je náhodou, aj keď zdá sa nám. Ja viem, že múdry Pán svoje plány vždy má. Hoď zrieme chrániť krásu, aj tak sme len deň vlastných snov. Boh volá nás a núka nám svoj krán, svoj večný krán. Vieru v nás, niekto každý vie. Len s vierou dá sa nájsť, cesta spási pre nás. Ja viem, že tiež raz zistíš, že len s Bohom vieš, za čím ísť. A dá ti síl do prázdnych žil, veď má ťa stále. Ďakujem za pozornosť.
večer